poslucháčky a vážení poslucháči Slobodného vysielača. Vítame vás pri počúvaní relácie Politické rozhovory doktora Pavla Nemca s moderátorom Slobodného vysielača magistrom Miroslavom Hazuchom. Spolu preberieme, rozanalyzujeme a komentujeme tie najzaujímavejšie a najaktuálnejšie udalosti zo slovenskej, českej a zahraničnej politickej scény. Prajeme vám krásny a ničím nerušený utorkový podvečer na internetových vlnách Slobodného vysielača. Vážené a milé poslucháčky a poslucháči, vítam vás pri vypočutí si po 4 týždňoch relácie Politické rozhovory s Pavlom Nemcom, ktorého srdečne vítam. Zdravím vás, Pálko. Príjemné popoludne prajem poslucháčom Slobodného vysielača a takisto vám do štúdia. Ďakujem. Verím tomu, že táto relácia bude zaujímavá. Čo ste navrhli, aby sme prebrali v tejto relácii? Môžete informovať našich poslucháčov. Tak vrátili by sme troška k francúzskym prezidentským voľbám. Myslím, že boli celkom zaujímavé a rozoberieme približne, čo by asi tak znamenali, alebo čo budú znamenať pre francúzsku a európsku politiku, lebo Francúzsko je dosť významný štát v rámci Európskej únie. A potom by sme niečo mohli prebrať ešte v rámci jednej odloženej témy, to je cancel culture, teda taká ideológia vymazávania, pretože sa to hlavne spájalo so sociálnymi sieťami a tam prichádza k určitej zmene. Jedna z najväčších sociálnych sietí bude meniť majiteľa, stane sa ním Elon Musk a ten má určitú víziu zmeny v rámci tejto siete, ktorá aj nejakým spôsobom bola vyprovokovaná práve touto ideológiou neomarxistickou. No a potom ešte by sme sa mohli povenovať a v úvode by som bol rád teda aj nejakým domácim témam, tam hlavne to, čo rezonuje v súčasnosti našou domácou poľskou scénou, to znamená hlavne činnosťou orgánov činných v trestnom konaní a v radoch našho poľského spektra a určitému zavzdušeniu, ktoré táto činnosť týchto orgánov v tomto spektre spôsobuje. Ja tu mám hneď na úvod pripravenú jednu takú, neviem, či to nazvať úsmevnú, alebo skôr kurióznu ukážku. Je zložená zo 4 odpovedí. Korespondenti sa tam predstavia poslanci Žiak, Dimeši, Richter a samozrejme Romanka Tabak. Takže nás naučia, že ako máme šetriť. Pri takejto obrovskej inflácii, ktorá nie je vyvolaná krokmi vlády, ale vyvolaná agresiou Ruska na Ukrajine, myslím si, že by bolo dobré, aby hľadala koalícia nejaké spôsoby, aby ako pomôcť ľuďom a na tú dobu, aby sa snažili tí ľudia nejak šetriť, aby neplýtvali peniazmi, lebo tá doba je teraz kritická, ťažká, ale verím, že vláda nájde nejaké spôsoby a riešenia, ktoré by pomohlo týmto ľuďom túto ťažkú dobu preklenúť. Téma zdražovania nie je len otázkou súčasnosti, ale aj blízkej budúcnosti, pretože práve na dnešnom finančnom výbore sme sa dozvedeli, že tá inflácia bude rásť a bude dokonca rásť aj v budúcom roku. Čiže ja by som v každom prípade odporučil občanom, aby teraz nemíňali peniaze na veci, ktoré nepotrebujú k svojmu životu a aby skúšali šetriť na energiách tam, kde to možné je. To znamená, že ak nie je nevyhnutné používať osobné motorové vozidlo, aby ho nepoužívali a ak nie je nutné už kúriť v takej intenzite, tak aby kúrili menej, tým samozrejme nechcem povedať to, aby žili v zime. Ja nie som Veronika Remišová. Viete, to je nie je to postavené na tom, čo poradiť bežnému Slovákovi, to je skôr postavené na to, ako pomôcť tomu bežnému Slovákovi, to znamená, čo by mala vláda urobiť pre kompenzáciu a tie kompenzácie môžu byť nejaké priame dotácie, tie kompenzácie môžu byť isté úľavy, daňové a iné, ktoré by značné miere riešili dopady. Treba vidieť, tie dopady tu sú, veď už dnes máme viac ako 11% a treba povedať, 11% sa bude neustále zvyšovať a to 11% dopadov z hľadiska konkrétnych nákladov každej rodiny už dneska v apríli v porovnaní s minulým rokom. To znamená, že všetky okolité krajiny reagovali. Reagovali ďaleko, ďaleko vyššie, ako reagovala naša vláda.
treba povedať, že tu absolútne ako odmietla pomoc bežným ľuďom. No a vzhľadom na tie minima, ktoré aj ponúkla, tam úplne zabudla na dôchodcov, na seniorov, a to je kategória ľudí, ktorá je ťažko skúšaná, a to sú veľakrát ľudia, ktorí si nemajú šancu inde privyrobiť, pretože ich vek a zdravotný stav im to jednoducho nedovoluje. To znamená absolútne neprimerané, a budeme o tom hovoriť na tejto schôdzi a budeme navrhovať nejaké doplnky, ale obávam sa, že pán Matovič sedí na tej kase a bez ohľadu na potreby ľudí to jednoducho nepustí. Tak ja by som poradila to, čo som robila, keď som bola študentka, že vlastne my sme mali na týždeň urobený nejaký rozpočet, myslím, že to bolo okolo $50 a vlastne z tých $50 sme si kúpili potraviny a potom sme si urobili jedálniček na celý týždeň. No, Pálko, spýtam sa vás, kde ste si vy utiahli opasok v rodine, keď nám napríklad teraz prišlo SIPO, kde už o 5 eur budeme platiť viacej, a to len je zdraženie elektriny. Plyn príde niekedy v auguste, keď bude vyúčtovanie. Takže uvidíme, že čo sa bude všetko diať. Zrejme chodíte nakupovať, na rozdiel od niektorých tých poslancov, ktorí ani nemajú šajnu, že koľko čo stojí, a snívajú tam o tom, a nakoniec ich to ani nezaujíma, pretože oni na rozdiel od takej obyčajnej rodiny, ktorá je niekde na juhu stredného Slovenska v nejakých okresoch Veľký Krtíš, Lučenec, Rimavská Sobota, Revúca, alebo na Blízkom východe, to znamená tie kraje Prešovský a Košický, kde je relatívne vysoká nezamestnanosť a samozrejme aj mali ten ekonomický rozvoj, takže je tam málo pracovných miest, tak z tohoto hľadiska tým ľuďom sa bude žiť čím ďalej horšie. Takže tá pôvodná otázka. Šetrite doma? Dúfam, že nie ako Veronika Remišová, že Remiša tam zavedie studený obchov a budú mať 16 stupňov miestnosti. Alebo Ryško, že vyšrobuje synovi žiarovku, ktorá ani nie je žiarovka, to je nejaká ledka, ktorá má spotrebu nejakých 4-5 W a tým ušetri dohromady prd. Takže nech sa páči. Ja si myslím, že to sú také komické, viete, tie vyjadrenia, ktoré tam boli pušťané, okrem toho proste pána, ktorý mal celkom ešte také, áno, ešte celkom k veci, tie ostatné sú také komické, na úrovni toho poslanca Národnej rady by mali byť úvahy na úrovni štátu a nie na úrovni nejakých osobných skúseností a súkromných záležitostí. Takže ja som teda veľkým zastancom hlavne tých celoplošných opatrení, keby mali byť nejaké prijímaté, ktoré buď teda v rámci tej pomoci pandemické ešte boli navrhované, alebo aj teraz v rámci tohto zdražovania, ktoré vlastne nebudú robiť rozdiely. Tie sa technicky prijímajú najjednoduchšie, sú paušály a proste nemajú nejaké obmedzenia. To sú takzvané tie vrtuľníkové peniaze, keď sa dá, alebo ja neviem, z hľadiska DPAčky, plošné zniženie DPAčky, napríklad ako sa urobilo v Maďarsku z hľadiska pohonných hmôt, nafty aj benzínu, alebo niektorých základných potravín. Proste niečo, čo platí plošne. To je najmenej prácne a dotýka sa to všetkých. Je pravda, že aj tých, čo to nepotrebujú, ale musím povedať, že na Slovensku tu nie je také extrémne množstvo ľudí, ktorí to nepotrebujú z hľadiska toho zásahu. Takže a keď vidím tú efektivitu napríklad špeciálne tých zníženia tých palív, ktoré nastalo v Maďarsku, a vidím tam tie rady slovenských poznávačných značiek v pohraničí, dostávam tie fotografie do rôznych správ, z rôznych pump, to nie sú len pri Bratislave, pumpy v Maďarsku, tak vidím, že to bolo asi najefektívnejšie opatrenie, ktoré mohol urobiť susedný štát na zmiernenie týchto následkov. A takúto nejakú predstavu by som mal aj z hľadiska Slovenskej republiky, ktorú by jednoducho pocítili. Lebo tá drahota prichádza, to je pravda, má rôznych menovateľov. Určite nejaký spôsob je to neefektívny výkon alebo nedostatočný zásah zo strany štátu, lebo tie ostatné štáty si povedzme rovno boli ďaleko rýchlejšie v tých zásahoch, aj ďaleko cieľavedomejšie aj z hľadiska dosahu.
a tak ako Slovenská republika, ale samozrejme sú tam tie externé vplyvy, pretože naozaj, ktoré sa nedali predvídať, ako ten vojenský konflikt, ktorý sa mi nespôsobili a má vplyv na to, alebo nejaká pandémia a s tým súvisiace opatrenia, ktoré sme tiež mi nespôsobili. Takže sú tu, sa to premiešajú tie extrateritoriálne faktory, ktoré sme neovplyvnili a potom tie intra, ktoré domáce, ktoré sme mohli ovplyvniť, či už nejakým spôsobom voľbom alebo nejakým väčším verejným tlakom na tých ľudí. Ale to, čo hovorili páni poslanci, ja teda nepocitím intelektuálne schopnosti, ale myslím si, že takéto narady si dá každý lucidný, dospelý človek tejto spoločnosti, o tom absolútne nepochybujem. Takže keď jednoducho je tam základná prímera, že žijem z toho, na čo mi vychádza. A keď mi nevychádza na niečo, tak sa snažím robiť reštrikcie tam, z hľadiska domácich osobných rozpočtov, kde to proste nebude chýbať. To myslím, že urobí každý z nás. No. Niekto bude do toho viac nútený, niekto menej nútený, ale myslím si, že teraz sa bavíme v týchto reláciách, bavíme sa o tom, že čo sa dá urobiť na úrovni toho tej spoločnosti alebo riadenia štátu z hľadiska exekutívy, pretože naozaj tam sú tí ľudia, ktorí majú obrovské možnosti, majú najviac kompetencií a mali by mať na to aj najviac odbornosti, aby tie zásahy dokázali spraviť. Ale títo dva ľudia, tí dva poslanci, čo tam hovorili, ten prvý a tretí, myslím si, že do tej debaty nič nepriniesli. Skôr prvý a druhý, alebo ak odmyslíme tú Romanu Taba, ktorá hovorila o tom, že ako prešustrovať $50, keď si zoberieme, že na Slovensku, povedzme taký nezamestnaný alebo človek v hmotnej núdzi, tak dostane 64 eur a z toho potrebuje nie na jeden týždeň, ale takmer na 5 týždňov alebo 4,5, podľa toho, že aký dlhý je ten mesiac. No, takže tam je to veľmi ťažké a tých 100 eur až tak veľa neurobi. Ja tu mám ešte jednu takú ukážku. Tuším dnes alebo včera mal Peter Pellegrini tlačovku, kde sa dotkol dvoch základných vecí. 13. dôchodok, ktorý by mal byť vyplatený teraz buď v júni alebo v júli. A potom vyriešenie toho, že pravdepodobne Európska komisia dá pre Slovensko a Maďarsko výnimku a ako sa k tomu postaví tá americko-hujerská vláda, že či vôbec ten buď Matovič alebo Heger si nepovedia, tak vytrestáme tých Rusov a vytrestajú našich občanov, tak si to vypočujeme. Takisto je v parlamente aj návrh zákona, aby predsa len dôchodcovia, ak už majú dostať ten 13. dôchodok teraz pred letom, tak nech majú nárok na ešte jeden taký istý potom v novembri. Aby predsa len aj tí seniori, ktorých je 1 100 000 poberateľov starobného dôchodku, dostali niečo navyše. V opačnom prípade nedostanú nič. Len pár peňazí z novembra sa presunie do júna alebo do júla. No to je žiadna pomoc a odmieta to aj samotné združenie slovenských seniorov. Jednoducho, vláda je hluchá a slepá ku všetkým týmto skupinám ľudí. Opakujem, pani prezidentka vyzýva vládu pomaly každý týždeň dvakrát, aby konala, už ani ju nepočúvajú a je to ako keby hádzala hrach na stenu. Vláda takisto zamedzila akémukoľvek sociálnemu dialogu, s nikým sa nedebatuje, nikoho neprizýva na rokovania. Nie tu jednej skupiny ľudí, ktorá by bola spokojná, preto ešte raz vyzývam vládu druhej veci, aby okamžite zvolala všetky zložky slovenskej spoločnosti, tak ako sme to navrhovali asi pred mesiacom, a vytvorila tak Radu národnej solidarity. Radu, na ktorej by sa naozaj stretli všetci, čo majú čo povedať do toho, ako to Slovensko má túto turbulentnú dobu prežiť, aby tam sa radili so zamestnávateľmi, so zamestnancami, s predstaviteľmi zdravotníckeho sektoru, pacientov a tak ďalej, zo všetkých zložiek národného hospodárstva, aby tí pomohli vláde nájsť ten správny koktejl opatrení, pretože vláda sama o sebe je jednoducho bezzubá, bezbranná, nevie, čo má robiť. Dôležité v tejto situácii, kedy nám hrozí aj energetická kríza, aby vláda využila ponúkanú výnimku, ktorú nám Európska únia ponúka vo vzťahu k embargu na ruskú ropu. Nie, že, a dúfam, že tak neurobí premiér Heger, že v rámci jeho vyjadrení aj pre zahraničné médiá bude tvrdiť, že Slovensko by malo byť odvážne a pôjde hazardovať s národno-štátnymi záujmami a ekonomickými záujmami krajiny. Ak je možné, aby v prípade, že Únia vyhlási embargo na dovoz ruskej ropy, ak je možné pre Slovensko vybaviť výnimku, tak ako je pravdepodobne ponúkaná nielen Slovensku, ale aj Maďarsku, je povinnosťou slovenského premiéra túto výnimku prijať, aby tak ochránil
ochránil aj hospodárstvo Slovenskej republiky. Ak tak neurobí a bude sa tam tváriť za najväčšieho hrdinu, len aby ho tam potlapkali po pleciach, tak zrádza tú svoju pozíciu a tú svoju úlohu, ktorú má v prvom rade brániť občanov a Slovenskú republiku ako takú. Preto naozaj ho ešte raz vyzývam, aby prestal s pokusmi o okamžité zastavenie dodávok energii z Ruskej federácie, pretože na Slovensku to technicky nie je možné bez veľkých škôd a garantujem vám ešte raz, v rámci Európskej únie sme ešte ani raz neboli svedkami úplnej medzištátnej solidarity v rámci krajín Európskej únie. Keď prišla pandémia, tak sme každý štát navzájom súperili a sme si krádli spod nosa ochranné pomôcky. A kto mal viac peňazí, a kto bol rýchlejší, tak tomu druhému zobral zo skladu. Nepodelil sa ani len s časťou. Tie prvé momenty, keď išlo naozaj do toho horúceho, nikto nehľadel na suseda. Každý si bral pre seba. Až potom, keď už zrazu všetkého bolo dosť, už bol centrálny nákup vakcín, už bol centrálny nákup ochranných pomôcok. Upozorňujem, že rovnako sa budú v prvom rade tváriť aj ostatné štáty. Ako náhle prestane prúdiť plyn komplet do Európskej únie, každá krajina si bude chcieť utrhnúť čo najviac pre seba. Až potom bude rozmýšľať, či vôbec niečo svojmu susedovi, ktorý stráda, dá. Preto nehazardujme. Aj keby sme hneď použili všetky LNG terminály a neviem čo všetko, jednoducho toho plynu bude tak či tak málo a nebude stačiť na normálnu spotrebu celej Európskej únie. Preto poprosím, buďme v tomto rozvážni. To nie je nič, ani ako podpora vojne, ani nič. Niekto to takto dezinterpretuje. To sú národnoštátne záujmy Slovenskej republiky. Takže, Paľko, ako vy sa dívate na základe vašich skúseností, že zachová sa vláda Slovenskej republiky a najmä premiér Heger v tejto veci, najmä čo sa týka tej situácie ohľadom prijatia tej výnimky od Európskej únie alebo Európskej komisie, lepšie povedané. My sme to už minule troška rozoberali. V podstate ja som si tak všimol, že sú tam také diskrepancie vo vyjadreniach medzi premiérom Hegerom a ministrom hospodárstva Sulíkom. Naozaj ministerský predseda troška tak ulietáva do takých politických ľubivých gest. Možno je to tým okolím, kde sa stretáva. A zasa minister Sulík má také, by som povedal, bližšie realite vyjadrenia. A viac tam odzrkadľuje aj tú realitu Slovenskej republiky, ktorá sa nezmení jedným rozhodnutím, ale je to, by som povedal, určitý proces. A v tom procese my sme za 30 rokov niekam postúpili, ale nie až tak, aby sme to mohli urobiť okamžite, pretože to malo svoj vývoj z hľadiska týchto uhlovodíkov z Ruska, voľa, kedy sme teda boli súčasťou iného bloku, ktorý bol ekonomicky menej výkonný a má svoje problémy ekonomické a z hľadiska toho a konkurencieschopnosť a tak ďalej a z hľadiska tej pomoci vtedajšieho Sovietskeho zväzu tým satelitom komunistickým, tak im nevedel inak pomôcť ako tým, že majú tie uhlovodíky, vyvážajú ich na západ, plyn, ropu, tak potiahneme to cez vaše územia jednotlivých tých štátov na západnú Európu a budete mať benefity z tranzitu, budete mať peniaze z tranzitu a to sa stalo významnou zložkou tých rozpočtov tých štátov. No a keď sa geopolitika zmenili sa usporiadané po roku 89, tak vlastne došlo k takému čo prehodnoteniu tých nástupnických štátov, teda Ruskej federácie po bývalom Sovietskom zväze, ktorá sa stala hlavným nástupcom, teda jediným nástupnickým štátom priamo Sovietskeho zväzu aj z hľadiska tých jednotých pohľadávok aj záväzkov a špeciálne týchto uhlovodíkoch. No a ale geopolitika sa zmenila, takže už taká potreba, že prečo by to malo ísť cez naše územie, tam nebola taká dôležitá a hľadali sa iné vzťahy, iné trasy a tak. Takže otváral sa ten Turkish Stream smerom na juh a potom vlastne ten Nord Stream 2, ten severný prúd smerom priamo do Nemecka. Bola tam tendencia proste obísť Ukrajinu, aj keď sa to potom sa nejakými dohodami vracalo naspäť, že aj keby sa to otvorilo jeden aj druhý prúd, tak musí byť zase nejakým spôsobom zabezpečiť tranzit aj cestu Ukrajinu. Takže proste menilo sa týmto spôsobom, ale slovenská vláda síce robila nejakým spôsobom konektivitu aj na ostatné štáty, prepájala to. Nedá sa povedať, že by sme nič nerobili od toho roku 89, takže tá interkonektivita s okolím sa zlepšovala. Teraz sa ešte niečo dokončuje do Poľska ohľadom toho plynu. Takže to sa spravilo, ale z hľadiska nejakých iných ďalších možností, kontrakčných, ja neviem, tieto veci, tie obchodné, tak tam sa nejakým spôsobom
nediverzifikovalo ten objem, ktorý potrebujeme z hľadiska plynu a ropy zásadným. Takže my sme nakoniec, keď došlo v takéto nejakej situácii, ako došlo ohľadom tej ruskej vojny na Ukrajine a zmene takých tých obchodných diskrepancií z toho bloku, ktorého sme súčasťou, tak my vlastne sme ostali v totálnej závislosti vlastne na Ruskej federácii. A v tomto má teda Richard Sulík pravdu, že my nie sme schopní. Nie sme schopní, a teda aj tento pán Pellegrini, nie sme schopní proste to okamžite zmeniť. My nie sme schopní sa postaviť tomu, ako iné krajiny, lebo treba povedať, že v rámci Únie máme krajiny, ktoré vôbec nie sú závislé na Ruskej federácii. Napríklad Portugalsko, Španielsko nebere vôbec nič. Hej? Ani plyn, ani ropu, absolútne bez problémov, nemá s tým problém. Hej? A ako nejak sa odpojí aj z dňa na deň, z hodiny na hodinu. Hej, nič, hej, lebo nemá nič. Ale sú tu štáty, ktoré to majú. A my sme proste opačný protipol Španielska a Portugalska, kde máme obrovskú závislosť. A druhá vec, že tie, nie len my, samozrejme Maďarská republika, a ešte by som povedal aj iné, ale podobnú východiskovú pozíciu malo napríklad Polsko ako my, ale to si proste určitým prezieravým kontinuálnym vývojom v týchto oblastiach, názoroch medzi striedaním vlád, to je veľmi dôležité, lebo niektoré infraštruktúrne projekty na vládnej úrovni presahujú funkčné obdobie jednotlivých vlád, to treba povedať. Oni mali v tomto zhodu v rámci politickom spektre a kontinuálne sa vyvíjali. A tak došli k tomu štádiu Polskej republiky, keď sú konfrontovaní s takouto situáciou, tak budovali LNG terminály na mori, jednak mali tú možnosť, samozrejme, že mali more pri sebe, ale dokázali to budovať na rozdiel od Nemecka a budovali si aj interkonektivitu takým spôsobom, aby dokázali sa odpojiť potenciálne. Majú aj nejaké kontrakty spravené už pro futura, hej, do budúcna a tak ďalej. Čiže proste Polská republika môže zastávať také stanoviska, ako zastával pán premiér Heger, že okamžite sa odpojíme a budeme solidárni a neviem, v tej obchodnej vojne a do konca roku to vybavíme a nič nezoberieme od Ruskej federácie. Ale pán ministerský prezident Heger proste, keď takéto vyjadrenie nejaké mal, tak nereflektoval tú našu situáciu a to je ten problém. Hej? Proste ani vlastného ministra hospodárstva mám pocit, že nemal nejakú diskusiu s ním, pretože ten to vo svojich verejných vystúpeniach, aj mediálnych a určite si viem predstaviť na vláde, asi komunikuje veľmi jasne. Takže jednoznačne to prikladám tomu, že naozaj my nie sme týchto veci schopní a čo sa týka tej pomoci alebo solidarite. Viem si predstaviť to, čo aj robíme, že sa pomáha s utečencami, hľadiska humanitárne krízy a tak ďalej. Čo sú ináč veľké náklady. My máme tú hranicu s tou Ukrajinou a tam naozaj musím povedať, že ten náš prínos tomuto je veľmi citeľný a myslím, že aj oceňovanie sa tak berie. A takisto teda sa tam vyvážajú aj tie zbrane. Táto forma pomoci, ak sa slovenská vláda rozhodla, sa tam robí, ale z hľadiska toho, aby sme sa my zapojili do nejakej obchodnej vojny, treba povedať na rovinu, že my na to nemáme podmienky. Jednoducho je to nerealizovateľné a nemôžeme ísť proti vlastným záujmom ekonomicky, ani vlastným záujmom štátu, ani vlastným záujmom nášho obyvateľstva aj nás samotných. Takže je to absolútne vylúčené, aby sme sa my k tomuto nejakým spôsobom pridávali, nejakému takému odpájaniu drakonickému a keď je možno vyrokovať tú výnimku na Slovenskú republiku, tak jednoznačne teraz sa prikám k tomu, aby bola vyrokovaná. To znamená, ak sa Únia rozhodne nejakým spôsobom sa Európe baví teraz z tohto Slovenská republika určite by sa mala vyňať. Jednoznačne to by mala byť pozícia našej exekutívy. Tam není o čom. Hej? A samozrejme s tým, že perspektívne sa dá pracovať, aj sa musí to, bez ohľadu na to, či nejaký konflikt tu teraz prebieha alebo neprebieha, proste nie je dobré zo strategických dôvodov mať závislosť na uhlovodíkov z jedného zdroja. Musíme to diversifikovať. Takže tá interkonektivita, ktorá sa nejakým spôsobom teraz ešte dobudováva smerom do Polska, tak mala by byť naplnené aj nejakými kontraktami v nejakom časovom horizonte, dajme tomu do roku 2025, tak som teda počul vyjadrenie kompetentných teda do nejakých 3 rokov, že by sa vlastne ten podiel, ktorý máme teraz, ja neviem, z nejakej tej 77% závislosti alebo až 80% závislosti, záleží, ktorá komodita 85%, tak by sa znížila výrazným spôsobom. Hej. Určite nie na nulu, ale výrazným spôsobom, dajme tomu na polovicu. A tak samozrejme, že aby to bolo aj v nejakých cenách, to by neznamenali nejaký drakonický nárast. Ne?
Samozrejme, ešte treba povedať jednu vec, že, ale to je troška z iného optikou pohľad, že v rámci Európskej únie, ktorá hlavne to presadzovali liberáli a neomarxisti, taký ten environmentálny pohľad, tak treba povedať, že keď sa bude prechádzať na zásobovanie Európy z hľadiska plynu cez LNG terminály, cez plynové terminály, tak určite to bude ďaleko závažnejšie z hľadiska environmentu, ako keď to ide pozemnými rúrami, teda podzemnými rúrami. Hej. Tam sú veľké nároky na prepravu tými obrými tankermi a tie majú neskutočné emisné náklady. Tam niekde sú aj také porovnania, že vlastne koľko aut proste sa rovná tomu, používanie celoročnej spotreby tých aut sa rovná tomu tej jednej ceste toho tankera. Takže myslím, že aj celý Green Deal týmto ide ako z hľadiska tej účinnosti, ide proste bokom. Ja ešte to doplním jednou takou podstatnou poznámkou. Tam sa v podstate jedná o to v prípade tej ropy, že my tie rafinérie máme nastavené na ruskú ropu. A presne celý... tak, to je ďalšia vec, hej, to je veľmi dôležité tiež. Čiže my by sme potrebovali vybudovať buď nové rafinérie, alebo investovať veľké obnosy peňazí do prestavby alebo rekonštrukcie tých rafinérií. Takže toto je veľmi zásadný problém. Posunieme sa trošku ďalej. Dali ste mi pripraviť jednu takú ukážku, kde predseda parlamentu Boris Kollár bol poriadne nahnevaný. Týkalo sa to obvinenia jeho poslanca Borgulu, kde povedal toto. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnom briefingu. Ľudia, sme rodina. Ako dobre viete, pred dvomi rokmi sme išli do parlamentných volieb, aby sme zmenili viacej veci. Viacej veci spoločnosti v tomto štáte. Samozrejme, že okrem tých sociálnych vecí, ktoré máme stále na srdci, ako výstavba tých nájomných bytov, pevne verím, že sa nám to podarí už teraz v tomto roku dotiahnuť. Ako náprava skrivodlivosti na tých dôchodkyniach, na matkách, na ostatných sociálnych dávkach. Toto všetko sa nám darí a ešte pevne verím, že to dotiahneme. Ale hlavne sme išli aj kvôli tomu, aby sme napravili tento právny štát. Dôveru ľudí v justíciu, spravodlivosť, v policajný zbor. Čoho sme boli svedkami za minulých vlád Roberta Fica? Že tu nám pár zbojníkom unieslo celú spravodlivosť. Ano? Riešili celý policajný zbor, dohadovali sa tam na kopec veciach, vynášali si informácie, dostávali sa zo živých spisov veci von. Nemusíme sa baviť o tom, že proste tu na niektorých tlačových konferenciách aj politici informovali zo živých vecí. To všetko sme zažili. Zažili sme a dneska sú už na to aj dôkazy, že vrcholoví funkcionári štátu, či policajného zboru, polície, KUFSu a ja neviem čo, všetkého možného, proste mali informácie a zneužívali ich nielen na to, aby diskreditovali opozíciu alebo opozičných politikov, dokonca prezidenta, tak to zneužívali a vydierali podnikateľov. Niečo si zistili, vytiahli na nich a chodili vydierať, vypalovať, brať peniaze a tak ďalej. Toto sme svedkami, na to už sú dnes dôkazy. A toto sme chceli zmeniť, preto sme išli do tej politiky, preto sme vstúpili aj do tejto koalície. A ja sa pýtam, čo sa zmenilo o 2 roky? 2 roky prešli a ja sa pýtam, čo sa zmenilo na tom. Všetci dobre tu sedíte a viete, že mali obviniť našeho poslanca Martina Burgulu. Celé hnutie Sme rodina za ním stojí. To chcem na začiatok povedať. Mali ho obviniť, viete o tom vy. Dokonca policajný prezident si dovolil povedať v priamom prenose v televízii, že bude obvinený poslanec Národnej rady. Odkiaľ to on môže vedieť, sa pýtam. Vy to viete. Vy to dokonca máte uznesenie. Ale viete, kto to uznesenie nemá? Ten, ktorý má byť obvinený. Dodnes nemá uznesenie. Ja sa pýtam, toto je návrat právneho štátu? Toto je to, čo sme chceli urobiť za 2 roky? Už neviem, koľkokrát odvolávame v parlamente pána ministra Mikulca. Koľkokrát ešte ho budeme odvolávať? Ja sa pýtam, čo zmenil pán minister za 2 roky? Keď sa túlajú po médiách, dokonca čelní predstavitelia polície informujú dopredu, kto bude obvinený. Je toto normálne? Toto sme chceli dosiahnuť? Ja sa pýtam, čo sa zmenilo za 2 roky? A ja hovorím, nič. Ja by som veľmi uvítal, keby polícia našla tie miliardy, čo rozkradla strana Smer, Robert Fico, aby sme mu ich zobrali a postavili za to škôlky. Aby sme za tie miliardy, ktoré tvrdia, že je vagabund, tak mu to vezmime a postavme za to sociálne úrady, sociálne zariadenia. Postavme za to školy. Zvýšme rodinné prídavky.
No ale nič nemajú. A čo urobia? Vymyslia si organizovanú skupinu. Toto ma štve na tom. Toto je návrat toho právneho štátu. Tomu to máme teraz dôverovať. A teraz mi povedzte jednu takú paralelu. Prednedávno zobrali Roberta Fica z nejakého mítingu, lebo porušoval nejaké pandemické opatrenia. A aby sme sa tvárili, že ak sme na všetky strany rovnakí, tak zoberú ešte šéfa záchranárov. No veľmi trapné. A teraz, aby náhodou Robert Fica nemohol vykrikovať, že to je útok proti opozícii, tak spravíme aj tak nejaký útok, že to aj do našich radov ide. Toto je ten právny návrat štátu. Máme mu dôverovať? Asi nie. Ja by som teraz odozdal slovo našemu poslancovi Martinovi Borgu, lebo toto nie je nový prípad. To je starý, ale on vám povie, však bol tam v roli obvineného, poškodeného. Bol vypalovaný. A zrazu sa hodí, aby sme si tu nak vyvážili ten spravodlivý boj, tak aj niečo na ňu. Ja čakám, že konečne tá polícia zoberete miliardy tomu Ficovi a že ho zavrezáte miliardy. Ale nič zatiaľ neurobila. Len hlúposti a tu na to budeme musieť teraz preberať. No, Borgulu nebudeme počúvať, lebo to komentujete vy teraz. No, takže situácia je vážna, vynáša sa zo spisov, robilo sa to vtedy, robí sa to teraz 10 krát vo väčšom rozsahu. Monika Todová, to je ako spravodajská služba, tá vie všetko a píše sa to v denníku N alebo v SME a v iných v týchto plátkoch žltých, takže nech sa páči, čo s tým robiť? Áno, vynásanie zo spisov a korupcia máme ako národný šport v krajine, takže to je nič nového poslankom naozaj. Ono, Stanislav Štepka mal takú dobrú hru, už neviem ktorú, ale mám tam taký citát, čo mi ostal v pamäti, to bolo také vyspovedanie sa s tým komunizmom, kde hovoril, že z Radošinského národného divadla Stanislav Štepka hovoril v tej hre, že to nie my, to oni všetko, hej. A mne toto vždy evokuje, keď počujem nejakého toho predsedu politickej strany u nás, ktorému sa obvinil poslanec, alebo aj skôr poslanec, alebo nejaký ten blízky človek tej politickej strane, že vždy ukazuje na tých druhých a zdávajú sa tam dorady na tú obhaju, konkrétne sme rodina toho poslanca Borgulu, predtým Vladimíra Pčolinského, ktorý sa teraz zase nejako asi bude hrácať do hry to obvinenie, ktoré bolo 34 na také teda nové dôkazné situácie, ktoré sa tu bude oživovať, lebo 34 to bolo stiahnuté z obehu. No ale zase aj Robert Fico to robí ohľadom svojich ľudí, keď zasa sú oni nejakým spôsobom orgánmi činnými trestnými konaniami, teda konaním prešetrovaní. Takže ja tu ináč nevidím takúto situáciu v iných štátoch, že by nejaký človek politiky, ktorý bol obvinený buď v exekutívnej funkcii, alebo ako poslanec, že by za ním takáto politická strana stála, jak máme tu na Slovensku tie tlačovky, a že by som obhajovali to proste. To je naozaj slovenská špecialita. Keď to niekto vie, tak nech mi to pošle do mailu, alebo proste, a musím povedať, že ja sledujem dosť to politikov aj zahraničnú. Není to proste. To ako jednoznačne je taký úzus hodnotový, že vždycky sa ten človek buď zdá, alebo proste vzdiali sa z tej politiky a začne si tie veci riešiť priamo, lebo to sú individuálne veci, to není problém strany. Tu nás sa to stále tvári tak, že keď dojde k obvineniu nejakého poslanca, ktorý je za nejakú politickú stranu, alebo bol v exekutívnej funkcii počas, alebo priamo nominant politicky tej politickej strany, aký by to bol útok na stranu a na celé to členstvo a tak ďalej. Nie, to je konkrétne zlyhanie konkrétneho človeka, ktorý sa vyšetruje orgánmi činným v trestnom konaní. A na to tu máme samozrejme celý inštitút, okrem toho, že tam máme dozor v prípadnom konaní, máme dozor prokuratúry a potom to ide na súdy a tie odvolacie súdy a tak ďalej. Proste máme tu celú tú nezávislú, v podstate nezávislú inštitúciu, ktorá sa týmto veciam venuje mimo politiky. Čiže to by sa normálnym spôsobom ani v politike nemalo riešiť. Ani ja sa k tomu nerad vyjadrujem. Samozrejme, len teraz som nútený, lebo sa to už nejak tak viacej teraz rieši, takže poviem tomu pár slov a toto je môj pohľad na to. Proste toto sú veci nezávislej súdnej moci a nezávislej orgánu činných trestnom konaní a nezávislej prokuratúry. Ja viem, že sa tá prokuratúra aj tie orgány činné trestnom konaní nejakým spôsobom kreujú pod to politickou mocou, vrátane súdnej moci. Hej. Ale to končí dňom menovania tých ľudí a potom už idú na svoje tričko všetko a musia robiť to, čo robia a sú zodpovedné za to, čo robia. Hej. Aj za tú nezávislosť, aj za tú nestrannosť a tak ďalej. Aj voči tým, čo ich tam nominovali do tých funkcií. Lebo vždycky tam niekto nominuje. Proste takto máme ten systém zariadený. Takže ako
a keď tam sú nejaké väzby, čo sú, hej, aj teraz sú tie väzby, ja hovorím, že z hľadiska vymenovania tých dôležitých funkcií ako generálny prokurátor a špeciálny prokurátor, my sme sa nikam neposunuli počas tejto vlády. Hej. Sú to takisto veľmi zviazaní ľudia, vymenovaní, ktorí boli vymenovaní tých funkcií aj formálnymi tými vypočutiami a tým akože to súťažov, tie posty, to bol dohovor, to nebola súťaž, ale sú tam jednoznačne väzby a veľmi sa nelišia od toho, ak bol vymenovaný predchádzajúci generálny prokurátor pán Čižnár a špeciálny prokurátor pán Kovačík alebo pán ešte predtým, čo bol Trnka. Takže v tomto sme nejakým spôsobom nepostúpili. Uvidíme, aký bude reálny výkon tých ľudí. Tam sa to bude komparovať. No, takže toto celé zazdušenie, teraz konkrétne sme rodina, ja vnímam takýmto spôsobom, že je proste nepatričné. Absolútne nepatričné, to nepatrí do politiky a má si to riešiť obvinený poslanec Borgula vo svojej kompetencii sám. Ináč ešte k tomu poslancovi Borgulovi, on kandidoval, on bol taký v komunálnej politike, pôsobil v bratislavskej komunálnej politike, myslím na úrovni mesta aj VUCčka. Je to veľmi movitý človek, veľmi bohatý podnikateľ, to je na úrovni, ja neviem, tých známych mien, ktoré sa tak viacej pretraktovali v tom verejnom priestore. Takže jeho motivácia ísť do politiky, neviem, no aká by mohla byť, to určite nie za peniazmi, čo sa týka samotného výkonu tej funkcie. Ale on išiel, ja som si ho prvýkrát všimol, keď išiel v 18. roku kandidovať na starostu starého mesta Bratislave. A tam bola taká diskusia, on išiel ešte v tom čase aj kandidoval na starostu, na malého poslanca v starom meste v Bratislave, to ako obvodného poslanca, aby sa dalo povedať, a potom ešte kandidoval aj súčasne do mestského zastupiteľstva v Bratislave a zároveň bol kandidátom za starostu starého mesta. Takže takýto trojblok mal v 18. roku v komunálnej politike, no robil si adekvátnu kampaň. Tie menšie posty ako ten malý postavený v starom meste alebo mestský nebol konfrontovaný s nejakou situáciou, pretože tam sa nerobili nejaké tie stretnutia konfrontačné, ale kandidáti na staré mesto také stretnutie mali. A bolo snímané regionálnou televíziou, samozrejme. Neviem, či to bola Bratislavská, alebo jaká to bola televízia regionálna, alebo to vysielané, liveka. A tam v tom čase bol Radoslav Ševčík, starosta starého mesta v 18. roku, ktorý ale znova kandidoval. A bol tam pán Borgul a boli tam ešte nejaký ďalší kandidáti, ja si už nepamätám. A v tej diskusii proste tento pán Ševčík povedal face to face tomu Borgulovi, že on má informácie o tom a podal na ňu trestné oznámenie, že v tom čase sa dostával hotel Danube v Bratislave. To je ten hotel vedľa starého, nového mosta, aj mosta SNP. A ten sa dostával takým spôsobom, respektíve rekonštruoval takým spôsobom, že nejaký vizuál tej rekonštrukcie fasády a tak ďalej boli dané do stavebného konania. A keď sa to obohnalo lešenie a urobilo sa to, tak ten design manuál, ktorý bol odozdaný na účely stavebného konania, nezpovedal tej realizácii. Hej? To znamená, že nedalo sa to skolabdovať. No a ten pán vtedy starosta Ševčík povedal tomu Borgulovi, že on má teda informácie, že on teda údajne povedal tej firme, ktorá to robila, že on to nechcel samozrejme skladovať a že on teda povedal tej firme, že on to vybaví, keď za úplatu. On povedal, že za úplatu 300 000 eur. Je, že proste to tam povedal v tej liveke a ten Borgula ten ako úplne ostal omráčený. Proste, neviem, ak dopadlo to trestné konanie a tak ďalej. Už nepočul som viac, tak možno to nejakým spôsobom sa stornovalo. Ale v tom čase, v tej priamej liveke takýmto spôsobom povedal a ten Borgula sa nikam nedostal. S tou ambíciou sa stať starostom starého mesta, tam neúspel ani v mestskom zastupiteľstve a nestal sa ani tým malým poslancom, hej, s takým by som povedal finančným a iným výtlakom, ktorý on mal. To znamená, úplne on zhorel v tých komunálnych voľbách, takže to bol 18. rok v komunálnych voľbách. No a potom došiel 20. rok a on sa zrazu objavil na kandidátke Sme rodina. U Borisa Kolára, neviem, koľko stal preferenčných hlasov a dostal sa do parlamentu. No a teraz vlastne vidím, že došlo k nejakému novému problému ohľadom zasa nejakých korupčných podozrení, o nejakom šetrení a vychádza to zasa na ten 18. rok, tak uvidím, jak sa s tým popasuje.
a v tom trestnom konaní, ale každopádne by mal čeliť tomu konaniu normálnym spôsobom ako bežný človek a malo by byť z hľadiska toho politického samozrejme zabezpečené možno spravodlivosť procesu, to znamená všetky tie procesné úkony a tak ďalej, ale nemalo by sa to ťahať takým spôsobom, že politická strana by sa ho mala zastávať alebo rozprávať, že nevinný a takéto, takéto doslova sprostosti, to proste absolútne kriví tú slovenskú politiku. A to platí aj pre Smer SD, to platí aj pre iné politické strany, ktorým sa takéto niečo stane. Proste to je konkrétne zlyhanie konkrétneho človeka, ktorý je z toho len podozrivý v tomto štádiu a má právo sa z toho buď vyviniť, alebo ak sa mu to dokáže a preukáže v celom tom spravodlivom procese, v celých tých štádiách toho procesu, tak by za to mal dostať trest a ten trest absolvovať. To je proste celé. Ako tam nejaké Andersenové rozprávky na tlačových konferenciách, čo sa tu deje, to proste nemá s politikom nič spoločné. Za to tu lacnejší chleb nebude, ani nám sa nebude jednoduchšie žiť. Proste to sú absolútne nezaujímavé veci. Aj pre bežnú spoločnosť proste. Pre nás musí byť zaujímavé jedine to, aby to bola vymožiteľná spravodlivosť. Aby sme boli fakt právnym štátom. Aj? A aby tu bola padni komu padni, hej, a ísť tam, kde nás dôkazy zavedú. A môže to byť veľmi nepríjemné, samozrejme. Tie väzby tam sú. Sú väzby aj ohľadom toho prípadu Vlada Pčolinského, však Dano Lipšic bol jeho x-ročný priateľ, kamarád, ja neviem čo, hej, a takisto aj pán Žilinka. No. A proste je to tiež také nadzvážené, čo sme hovorili pred tým rokom a pol, keď sa títo ľudia menovali do tých funkcií, alebo respektive sa o tom uchádzali, že aké to je rizikové do budúcna. Pretože vlastne tí ľudia nejakým spôsobom boli v politike, len Dano Lipšic tam bol v podstate 20 rokov, hej, či mal x väzieb a tak ďalej. A tie veci, ktoré budú dľaďska tých nových funkcií od ich rozhodovať a dokazovať tú nezávislosť, tak proste bude sa to voči ním zneužívať. Tam tie vyjadrenie boli jednota, čo som tedy hovoril, že to sa bude. A to sa tu aj teraz potvrdilo, tá ten rok a pol, hej. Keď sa začínajú tie veci riešiť, tak proste im to vyhadzujú na oči. A budú im to vyhadzovať do nekonečna na oči. A robia to, že vlastne sa z tých prípadov akože zdávajú to podriadím. A ja sa pýtam, nebolo rozumnejšie z tých 920 prokurátorov tam vybrať v tom čase niekoho lucidného, ktorý by tú funkciu zastával a obísť ten mechanizmus toho menovania, aký bol daný v tom predchádzajúcom období, proste, že musím ich poznať a musím tam mať nejakú úsobnú väzbu, tú ingerenciu, pretože potom sa ako štát nikam neposúvame. A ja hovorím, uvidíme, jak to bude z hľadiska tých konaní, či sa niekam posunieme. No my sme naozaj krajinu hrubých čiar, a to začalo hrubou čiarou v roku 89 a pokračovalo ďalšími hrubými čiarami. Ja neviem, v 98. roku, keď tam tiež robili všelaké čierne knihy a robilo sa všelaké bububu a nakoniec nič, hej. A potom, ja neviem, keď sa zmenilo, zasa vystriedal smer SDK, tiež hovoril, že sa to strašne krádne, strašná korupcia, ale vo výsledku trestných konaní sa to nejakým spôsobom neodzrkadlo. Hej. Takže tu bolo neskutočne veľa tých hrubých čiar. Teraz, keď je taká atmosféra, že by sa to malo zmeniť, uvidíme. Osobne som dosť skeptický, ale nechcem ingerovať celý ten proces ako nejakým negativizmom. Čiže snaha sa tiež cení, uvidíme, že kam sa to nejakým spôsobom dostane, ale bezprostredne ten koment politicky k tomu je taký, že to, čo robia teraz politické strany za tých ľudí, ako sa stávajú, to je proste nepatričné. Je to nepatričné. Majú presadzovať spravodlivý proces a dohľad a tak ďalej, ale to sú individuálne veci, individuálne konania tých jednotlivých obvinených. Hej? To není problém politickej strany ako takej jej členskej základne a jej politiky. To je môj názor na toto. Mm-hmm. Dve také poznámky. Prvá sa týka toho Borgulu. Aký je vlastne rozdiel medzi korupciou, to znamená úplatkárstvom, a výpalným? Jednalo sa tam o sumu 50 000 eur, čo je na staré slovenské koruny 1,5 milióna. To niektorí ľudia zarobia v robotnických povolaniach za celý život. Čiže keď sa na toto pozrieme, tak toto je jeden zásadný problém. A ja som bol vôbec prekvapený, že Boris Kollár sa rozhodne ako predseda parlamentu takúto lumparinu obhajovať. Ale pobavila ma jedna vec a takú krásnu analogiu tu mám s tým, keď on povedal, že treba tomu Ficovi to zobrať. Treba mu za tie peniaze, neviem, či škôlku postaviť, alebo niečo také. Teraz som si spomenul, mám celkom bohatý archív. Robert Fico toto hovorilo Mečiarovi a tie dve minútky stoja za to.
Príjemné predpoludne, vítajte pri relácii o 5 minút 12. Dnes bude venovaná dvom témam, a to je vstup do NATO a Európskej únie. A druhou témou bude predvolebná kampaň rozbiehajúca sa, situácia po voľbách, aká bude koaličná vláda. V štúdiu vítam ministra zahraničných vecí a podpredsedu SDKU Eduarda Kukana. Dobrý deň, prajem. Predsedu HZDS Vladimíra Mečiara. Príjemné poludne. A predsedu Smeru Roberta Fica. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, páni všetkým. Pán Mečiar. O korupcii má morálne právo hovoriť ten, kto je čistý. Ja sa už veľmi teším na zákon o preukazovaní pôvodu majetku, ako budete vysvetľovať, kde ste vzali 41 miliónov korún na rekonštrukciu domu. Som rád, že ste tam postavili aj tenisový kurt, aj krytý bazén, bude z toho pekný sociálny domov. Ja som o tom presvedčený, že nie ste schopní preukázať ani korunu z toho majetku, čo momentálne máte. Denník SME zverejnil faktúry, že je to 41 miliónov 250 tisíc. Je to možné? Nie je to možné. Ja neviem. Vy neviete o vlastných účtoch? Ja neviem, ja ich dneska nedisponujem nimi a nerobil som kontrolu týchto účtov. Pre mňa je to vec, ktorý sa vyjadrovať nebudem, pán redaktor. Môžeme ďalej. Zvyčajne viem, odkade mi prichádza každá 1000 korunáčka. A je veľmi ťažko pochopiť, že niekto nevie povedať, skadiaľ prišlo 41 miliónov 250 tisíc korún. Pán Mečiar, ale veď ja to viem, veď som to verejne vyhlásil pre Boha. V kancelárii prezidenta som to verejne vyhlásil. Čo tu vyprávate? Ani raz ste jednoducho neposkytli žiadne vysvetlenie, ako mohol niekto. A ja som v štátnych službách ako vy. Ja som od roku 1992, vy ste od roku 1990. Presne viem, aké príjmy majú predsedovia vlád, aké príjmy majú poslanci Národnej rady. Ale môžem zagarantovať, že by som musel žiť ako korytnačka 250 rokov, aby som v tejto štátnej službe zarobil toľko peniazí, o ktorých vy teraz hovoríte. Dobrý deň, Michal Katuška, denník SME. Pán Fico, ja som prišiel sa vás pýtať v súvislosti s medializovanou informáciou, že ste sa presťahovali. Takže mňa by zaujímalo, že sa nehanbíte. Či to môžete potvrdiť, že ste sa presťahovali do bytu? Pán redaktor, viete čo, že sa nehanbíte. Ja vám to poviem veľmi presne. Polovičku platu beriete od pána Haščáka, ktorý je obvinený z trestného činu prania špinavých peňazí a korupcie. Ani polovičku, pán Fico, ale moja otázka znela, že ste sa presťahovali. Je to možno 40%. Máme tu pokus o samovraždu. Máme tu pokus vlády, aby sme monitorovali ľudí cez SMS-ky. Máme tu brutálne policajné zásahy. Máme tu rozklad štátu. A vy sa ma pýtate na celospoľočensky dôležitú tému, či som sa presťahovala, že kde býva. Čo vás je do toho, kde... Takže... Áno, je to presne o tom, že ako sa tá retorika mení podľa tých funkcií, ktoré práve v tom čase zastávate. Hej? Takže na začiatku to bol Robert Fico, zrejme, ktorý bol v čase, asi predpokladám, keď ste dávali Vladimíra Mečiara. Áno. A odchádza sa o to a potom vlastne tie ďalšie ukážky boli z obdobia, kedy vlastne už tú exekutívnu funkciu buď mal, alebo už ju ako opustil a zasa mal tú opačnú rolu, ako bola kedy tu Mečiar v tej prvej ukážke. Ja som ešte chcel jednu vec povedať, že o čom si myslím, že aj veľmi dôležité z hľadiska také tej spoločenskej katarzie, lebo toto by mala byť aj spoločenská katarzia, viete, že vlastne tá spoločnosť by sa nejaká mala aj posúvať. A z hľadiska aj nejakej takej, nejakého toho povedomia, aj tej, povedomia toho spravodlivosti a vzdialenosti a tak ďalej. Aj tých príkladov, aj pozitívnych, aj negatívnych. Takže ja si myslím, že je veľmi dôležité, aby sa vlastne všetko robilo preto, aby sa gro tých prípadov dostávalo pres súd, hej. Aby sa nezneužívali alebo nejakým spôsobom inak obmedzili tie inštitúty, ktoré tu máme, ako toho všemecného generálneho prokurátora. Hej. Pretože sa ukázalo, že je to za tých, a to nehovorím teraz ako toho konkrétneho, čo tam máme, proste aj tí ostatní pri tej veľkej koncentrácii moci v rámci prípravného konania proste zlyhavali. A my sme mali ako aj tie spôsoby, ako to urobiť, sú rôzne. Je tam tá možnosť tej súkromnej obžaloby, hej, že proste keď prokurátor zamietne vaše trestné oznámenie alebo konanie a tak ďalej, zastaví ho z nejakého dôvodu a vy máte pocit, že to je neoprávnené, tak proste v formu súkromnej obžaloby to v tej veci môžete dať priamo na súd. Proste nejaký inštitút spraviť, aby bola tá možnosť, nebola sa na ten súd dostať. Pretože teraz sú také všetaké, že úniky, mnohé podľa mňa sú aj tie riadené úniky, viem si to predstaviť, proste má záujem nejaká strana ostrakizovať alebo to niekam posunúť a tak ďalej. Ale treba povedať, že tá dôkazná situácia, keď niečo už je na súd a je strašne málo konaní, ktoré nie sú verejné, to už je verejné, hej. A tam vlastne má tá strana, vždycky je protistrana, aj žiadúca strana,
aj obžalovali, aj žalúci. Proste má vždycky ku všetkému nejakým spôsobom právo sa vyjadriť. Nie je to forma nejakej informačnej mediálnej vojny, kde niekto niekoho niekde okadí, jak sa hovorí, a potom ako sa nemôžete nejakým spôsobom brániť, alebo jak chodia teraz tie riadené úniky, alebo chodia zase advokáty tých obžalovaných a obvinených do médií a tam rozprávajú zase svoje príbehy. Samozrejme, oni majú tendenciu, že to sú platení vyviniť, hej, a teda a tak ďalej. Proste toto není, nedojde k tej katarzii takýmto spôsobom. Katarzii dojde takým spôsobom, že to bude riadny súd vo verejnom konaní a priamo z toho verejného konania bude sa robiť výstupy mediálne smerom obyvateľstvo, lebo to je proste jedine relevantné. A to priniesie tú katarziu. Niekto skončí vyvinením sa tých ľudí, ktorí sú obvinení, alebo by to skončilo preukázaním vinou a odsúdením. Ale proste toto je cesta. My musíme tieto veci dostať pred súd, súdne konania, a treba povedať, 30 rokov to bolo strašne málo, špeciálne v týchto politických kauzách, špeciálne u exponovaných ľudí. Ja sa nepamätám také, že by bolo, aj však z toho obdobia Mečiara alebo Dzurindu, takéto nejaké procesy. Takže my máme naozaj veľké resty, nehovoriac o tom, že máme veľmi dlhé prípravné konanie, aj tam by sa to mohlo ako skrátiť a skorej dávať na súdy, lebo treba povedať, že myslím, že keď to trvá aj 2 roky, hej, ten prípravný konaní, kým sa dostane na súd, to je proste extrémne dlho. Ja si myslím, že sa to dá skrátiť, keď napríklad bol problém, keď sa riešil Kuciak, tak pomimo sa toho, alebo súbežne sa riešil aj ten Vadala, a ten sa odozdal talianským orgánom, a ja neviem, či tie talianské orgány, ale myslím, že tam tlačová správa prebehla pol roka po tom odozdaní, že vlastne už bol odsúdený a už nastúpil výkon trestu. Viete, to bola neskutočná rýchlosť oproti našim súdnym konaniam, hej, a trestným. Takže proste tam bolo vidno, že ak máme extrémne dlhé to prípravné konanie na tejto fázi komparácii s tým Talianskom. Takže určite sú to veľké, a tam vidím veľké možnosti aj pani ministerky Kolíkovej, a nie v obmedzení slobody slova a vypínaní alternatívnych a všetkých týchto internetových rádií, proste to sú úplne sprostosti, aj, čo robia, tak to si to nepredstavujem, a je to vyslovene škodlivé, pretože bez tých internetových rádií a aj slobodné vysielače a infovojny a tak ďalej, kopec informácií, ktoré sú, samozrejme odznejú všelijaké informácie, častokrát aj hlúposti, ale keď tam odznejú 2-3 super veci, ktoré majú veľký vplyv a zmenia niečo k lepšiemu, tak tie vysielači majú na to opravne, takisto ako tie ostatné médiá, takisto majú na to opravne, a takisto aj tí ľudia, ktorí v nich vystupujú, majú opravne vystupovať. A tam máme veľký aj ideologický rozdiel pri tej iným poľským stranám, ktoré majú, a to potom sa povenujem v nejakom ďalšom bloku k tomu, ktorí majú proste tú tendenciu vymazávania niektorých nositeľov určitých ideí, myšlienok, čokoľvek z nejakého takéhoto mediálneho spektra alebo vytesňovania ich, a ešte ďalšia vec, ešte aj ostrakizácii, že ako to, že tento človek si to mohol dovoliť povedať, keď ešte toto. Proste to sú veci, ktorými absolútne ani konzervatívny poľský prúd, ani ja osobne v živote neviem súhlasiť. Aj z hľadiska svojej životnej empirie, čo som zažil, aj z hľadiska proste svojho pocitu. Posunieme sa na tú tému, ktorú ste avizovali, voľby vo Francúzsku. Teraz si môžete chvíľu oddychnúť. Tá ukážka bude aj s pesničkou, samozrejme francúzskou. Vybral som takú ukážku od youtubera Pavla Zitka. Je to veľmi známy český youtuber, niečo podobné ako, čo ja viem, u nás Štefan Harabin, alebo Roman Michelko, alebo ďalší podobný Daňo, ktorí majú obrovské množstvo tých sledovateľov či followerov. No a teraz prejdeme k tomu, čo on povedal, ako komentoval tie voľby. Ja viem, my sme sa o tomto rozprávali, vy máte na to iný názor, ale v rámci nejakej tej plurality tak treba dať možnosť vyjadriť sa aj tej druhej strane, ktorá podporovala Marine Le Penovú. No a abychom začali stylovie, tak si nedáme francouzský polibek, ale dáme si od Eleny Danan, tak si tady dáme její píseň, na který má práva. Pourquoi je vis, pourquoi je meurs. Sešikujeme se, je to smutná píseň. Pourquoi je ris. A smutný výsledek podvodu ve Francii. Všichni jsme to věděli. J'entends les soleils.
francouzský okýnko, aby jsme se při úterku ohlídnuli ještě za tím francouzským podvodem, který se tam odehrál, kde prostě už dopředu všichni jsme to věděli, že buď bude podvod, a nebo vyhraje Marie Le Pen. Ale že to bude stejný nebo velmi podobný Dominion, jo, tady ten archivní, který vynesl nejdřív tu partu na Slovensku, pak tu naši trojpartu s dvojpartou, aby tady sloužili zahraničním zájmům v rámci vlastizrady a genocidy národa. No tak to mělo i to pokračování na francouzském území, kde jste tam viděli všichni tu křivku, kde Marie Le Pen šla nahoru, jo, a Macron šel dokonce půl hodiny před ukončením, byl náskok Marie Le Pen, v televizi to dávali ty grafy, asi přes 200 000 hlasů, měla víc, ale nakonec ve finále jí nějak 1 000 000, 2 000 000 jí tam nenapočítali, jako ubylo, jo, některé lístky byly natržený nebo nastřížený, no a pak tam byla ta kolmice nahoru a Eman vyhrál. V 8 hodin se uzavřely volební místnosti a byl tam ten počítačový zázrak, že v 8 hodin a minutu, nebo maximálně 2, už tam byla juchačka, vyhráli jsme. Dokonce tam je úplný prim, německý noviny v čase 2019 už měli 4 hodiny starou zprávu, že Emmanuel Macron je novým prezidentem Francie. Takže jestli si myslíte, že to takhle bylo naplánované a že to takhle podvedli a takhle okatým způsobem to udělali, že si ani nehráli na to, že to někdo počítá, jo? To aspoň ty maskoti u nás 2-3 hodiny předstírali tam tím Dominionem, jo, jakože někdo počítá ty hlasy, ale ve Francii okamžikem uzavření volebních místností už to bylo spočítané a věděli, že o x milionu Eman se svým ladyboyem, jo, obstarožním, tak, že jako vyhráli. Ale oni úplně nebyli nadšený. To bylo, jak když vyfasovali one-way ticket na nějaký Guantanamo, protože žádná velká juchačka u Emana ani u Ladyboye prostě nebyla, jo, viditelná. Naopak, tam byl velmi zaskočený výraz takovej, jo, zdálo se, jako kdyby jim kapánek tuhly rysy. Takže suma sumárum, abych byl upřímný, nebyl jsem překvapen, jo? Čekal jsem to, že to udělaj, ale nečekal jsem, že to udělaj takhle debilním způsobem, viditelným, vokatým, protože to pochopí i dítě na základní škole, jo? Víc rozumu k tomu nepotřebujete, když v 8 hodin je konec zavření volebních místností ve městech, tak v 8 hodin a minutu prostě nemůžete mít ani 2 výsledky. Musíte se s tím pohrát, ale je vidět, že někdo vám chtěl tenhle ten volební odrb nějak dát vyžrat, jako aby to pochopili i ty opravdu IQ, TQ nebo houpacího koně. Takže toľko Pavel Zitko. Pripomeniem, že už je 18:33, takže môžete volať na telefónne číslo +421 910 473 440. Môžete využiť aj známe sociálne hlasové siete ako WhatsApp, Viber, Signal, Telegram. Takže Pavel, teraz je vaša chvíľa, môžete dementovať, voľby boli spravodlivé, vyhral Macrona, nakoniec víťaz berie všetko, vo Francúzsku majú na rozdiel od Slovenska prezidentský systém niečo podobné, ako je to v Spojených štátoch, aj keď je to v podstate parlamentná demokracia, podobným spôsobom fungujúca, takže
Môžete to komentovať, nech sa páči. No, Víťaz berie všetko, to bola taká jedna pesnička veľmi slávna od ABBY. Áno, ešte. Winner take it all. Áno, áno. Takže ako, samozrejme, ja berem tento názor, ako sme v slobodnom vysielači a proste tu každý má právo na nejaký svoj názor a ste ho pustili, takže ja mám troška iný anecký výstup a ja odprezentujem. Mám iný názor, ako pán Zitko ste hovoril. Áno. Takže by som si ho dovolil povedať. Tie francúzske prezidentské voľby sú dvojkolové, pretože oni majú taký úzor, že keď 50% nezíska ten kandidát v prezidentských voľbách na prvý krát, tak vlastne musí do toho druhého kola. To ešte myslím ani nebolo, takže vždy bolo to druhé kolo, aj teraz bolo to druhé kolo. Musím povedať, že také veľká zmena tých francúzskych prezidentských voľbách znamenali tie predchádzajúce prezidentské voľby v roku 2017, maj 5-ročné obdobie, kedy vlastne sa zaznamenal taký ten rozpad klasických politických strán z hľadiska ich vplyvu. Nemyslím ako, že fyzicky by sa rozpadali, ale to spektrum sa urobilo také, že vlastne do tých prezidentských volieb do druhého kola v tom roku 2017 už nepostúpil žiadny kandidát tej relevantnej politickej strany, ktorá 50 rokov formovala tú francúzsku politiku. To boli hlavne republikáni ako taká pravica a to boli socialisti. Štandardní socialisti. Teda francúzska lavica. A postúpil tam vtedy vlastne nováčik Emmanuel Macron do druhého kola s vlastným hnutím pred republika, a ktorý sa vtedy v tom čase tvári ako také liberálne centrista, teda oficiálne, ale viac inklinoval z hľadiska tém a programu k takým tým liberálnym veciam a liberálnom spektru. A potom vlastne Marine Le Pen, ktorá vlastne mala takú tú konzervatívnu stranu. Ona už menila medzičasom názvy a ona má ešte tú anabázu s otcom, že vlastne po otcovi prevzala stranu a tak ďalej, od ktorého sa dištancoval. Proste má svoju anabázu už nejakým spôsobom a vybudovanú do roku 2017 nebol to nováčik a vyslovene tam, kde bola a tam, kde bola aj dnes v tom finále prezidentskej voľby, tak sa prepracovala proste mravenčou politickou prácou dlhoročnou. Ale prispela k tomu, že vlastne ako keby vytlačila celú tú bývalú republikánsku stranu, tú francúzsku, a zasa Macron, a o tom boli aj tieto voľby, vytlačil tú spektru tých zvyšných strán. Z hľadiska prezidentskej voľby, nie z hľadiska parlamenty volieb. Takže, a treba povedať, že ešte aj Mélenchon, to je vlastne ako taká lavica, nová lavica, tak ten vlastne tiež je človek, ktorý skončil na treťom mieste už v tých 2017, tých predlomových voľbách a takisto aj v týchto 2022 skončil na treťom mieste a takisto sa podpisuje po to, že vlastne zrejme dochádza, tieto voľby boli o tom, že potvrdzujú to, že dochádza k výraznému preskupovaniu aj politického života a politických strán v politického spektra ako takého vo Francúzsku. Už nie na pôdorise starých strán, to znamená, že by staré strany sa zmenil vedenie a tak ďalej, ale proste staré strany zrejme idú do zániku postupného a vlastne dochádza k novému rozdeleniu tých politických strán. Uvidíme, či to aj potvrdia túto víziu, tieto parlamentné voľby, čo budú za chvíľočku. Či vlastne Mélenchon prevezme takéto spektrum ľavicové po tých socialistoch, lebo socialistický kandidát pani Hilargo v prezidentských voľbách dostala okolo 2%, takže úplne ako vyhorela. A ešte môžem povedať, že republikánska kandidátka tej bývalej pravicovej strany, ktorá má veľké ambície, pani Pekrese, tak ona vlastne tiež získala nejaký 5%, čiže úplne oproti týmto vyhoreli v tom prvom kole, pretože Emmanuel Macron získal 28%, Marine Le Pen 23% a Mélenchon 20%. Hej. Jediný taký ešte z takých nováčikov, ktorý v 22. roku sa nejako tam ešte dokázal presadiť, bol Zemmour, Eric Zemmour, to bol vlastne bývalý politický komentátor francúzsky, ktorý mal také veľmi
by som povedal, oni hovoria, že radikálne, ale ja si myslím, že pomerne dosť prirodzené názory, konzervatívne, ale na francúzsku spoločnosť boli až také ako moc konzervatívne. A druhá vec, má veľkú konkurentku Marine Le Pen, ktorá veľmi podobnú retoriku má a na tom politickom trhu je už o mnoho dlhší čas, takže bola podstatne známejšia ako nositeľka tých tém a bola aj uveriteľnejšia ako nositeľka tých tém dlhodobo tej konzervatívnej francúzskej politiky oproti tomu Erikovi Zemmourovi. Takže Erik Zemmour ako z hľadiska toho pelotónu bol štvrtý, ale mal už veľký odstup. Takže keď povieme vlastne ten prezidentské voľby smerom k tomu politickému spektru, tak osobne si myslím, že dochádza k preskupovému takému, že pán Mélenchon zrejme v týchto parlamentných voľbách, a možno to potvrdí a uvidíme, ak dokáže sa spojiť aj s francúzskymi zelenými, čo sa snaží socialistami a komunistami, tak viem si predstaviť, že má šancu na to, aby v tých voľbách, zatiaľ tam podľa prieskumov taká parita s tým kvázi pravicovým blokom, okolo 33% majú, že mohol by to, po čom túži on, že by sa stal kvázi premiérom, mohol by to nastať, pretože ten blok by bol celkom zaujímavý z hľadiska parlamentných hlasov, lebo parlamentné hlasy je tam, tretie sa nečítavajú do toho, že víťaz bere všetko do tých prezidentských volieb. Tam ide paritné zastúpenie. Takže je šanca, že bude mať toľko poslancov, že by mohol sa s tým premiérom stať. Na druhej strane aj Macronová strana pred republika, republikánska strana, tie stredopravé demokratické hnutia, horizonty a také, čo tam oni majú, Únia demokratov a nezávislých, tak majú tiež nejakých 30%. Hej. No a pani Le Pen tam má okolo 20% zatiaľ tak vychádza v tých prieskumoch. Takže uvidíme, ak tie parlamenty dopadnú, by som povedal, ale zdá sa, že títo lídri, ktorí boli prví traja v tých prezidentských voľbách, tak ich strany zrejme budú najsilnejšie aj v tých parlamentných voľbách, aj na ktorú stranu sa ten jazyček váh premostí a ktorý bude schopný zložiť tú svoju vládu a premiérskú podporu, tak to uvidíme to naozaj. To bude väčšia lotéria, ako boli tieto prezidentské voľby. No a čo sa týka tých tém, prezidentské voľby boli v tom finále prebehla jedna debata, takže tam sa tie všetky témy vlastne, čo je vždy dobre, keď v tom štáte prebehne nejaká centrálna debata, lebo tam sa vlastne vie, o čom tá republika žije, akými problémami a čo vlastne má na tých voličov, aké riešenia viacej oslovujú. Tak bola jedna debata, v zásade boli tam rôzne ako vnútropolitické veci. Vieme, že Francúzsko je veľmi sociálny štát, čiže mnohé tie veci smerom dovnútra, zabezpečenie tie sociálna starostlivosť, ja neviem, to napríklad zvýšenie veku do dôchodku, čo bol veľký problém z hľadiska a vznikol ten veľký odpor voči Emmanuel Macronovi a nakoniec to ustúpil. To bol ten problém s tými žltými vestami a tak ďalej. Takže takéto veci tam boli veľmi, veľmi ťažiskové, ale myslím, že nejaký z tých kandidátov sa tam nechcel voči tomu nejakým spôsobom špeciálne vyhraňovať. Treba povedať, že Emmanuel Macron sa aj počas výkonu mandátu posúval dosť do takých konzervatívnych vôd z hľadiska toho centristického na úkor tých liberálnych tém vnútropoliticky. A Marine Le Pen zasa naopak uberala z takého svojho radikalizmu voči Európskej únie, voči Severoatlantickej aliancii a postupne tie pozície vymehčovala. Takže takto sa nakoniec dosť ako aj približovali v tej záverečnej dikcii, ale predsa tam ostali nejaké rozdiely, napríklad ako ohľadom toho, že ona chcela predsa len väčšiu autonómiu pre Francúzsko, Vránska, Európskej únie, hlavne Vránska, Severoatlantické aliancie. Naopak Emmanuel Macron má tú európsku víziu Francúzska a takisto smerom k tým spojencom. No a potom tam boli ešte veci ohľadom Ukrajiny. To by som povedal, že tá vojna, ruská vojna na Ukrajine veľmi pomohla Emmanuel Macronovi, pretože nebolo to všetko také hneď jasné ešte pred začiatkom tej kampane. Samozrejme, že hovorilo sa, boli také ako projekcie, že by to mohol vyhrať, ale tesne a tak ďalej.
Len došlo potom k tomu, že boli tam aj nejaké aféry smerom k Emmanuelovi Macronovi z Leska, jeho výkonu exekutívy, kde bola napríklad aféra ohľadom jednej spoločnosti, ktorá mala zabezpečovať také dačo, ako keď minister Mikulec vyberal Imentovú agentúru na zabezpečenie migračného toku, pritom mal vlastných ľudí na ministerstve, ktorí vlastnými silami to mohli nejakým spôsobom realizovať, tak niečo podobné sa stalo vo Francúzsku, takzvaná aféra McKinsey, kde vlastne bola narátá externá firma na riešenie určitých štátnych vecí, napríklad neviem, postoje k očkovaniu a tak ďalej. A miesto toho, aby sa teda použil štátny aparát, ktorý vo Francúzsku tiež, musím povedať, že aj z hľadiska počtu Francúzov je veľmi rozbujnelý a predvídanie, keď už je taký rozbujnelý a platí sa z francúzskych daní, francúzskych daňových poplatníkov, tak mal by byť schopný aj veci riešiť a nemalo by sa najímať nejaká extra firma, ktorá by tieto veci mala riešiť miesto toho štátneho aparátu, a bolo tam v tej afere McKinsey spomínané, že tam došlo k nejakom výraznému navýšeniu finančných tokov smerom na tú agentúru z nejakých skoro 400 miliónov na 900 miliónov eur, takže proste to bola taká hlavná vec, čo sa na toho Emmanuela prevalilo. A mohlo mu to za normálne okolnosti v podstate aj možno nejaké veľké percentá ubrať, ale došla medzičasom 24. februára vojna na Ukrajine, ruský vpád, a tam sa veľmi obrátia karta, pretože tam Emmanuel Macron jednak vystupoval ešte, že sa snažil nejakým spôsobom tie jednania realizovať priamo s Putinom na to, aby sa ten konflikt odvrátil, aj z hľadiska toho, že bol v tom normandskom formáte a tak ďalej. To sa moc nepodarilo, ale mal jednoznačné postoje z hľadiska tomu tej agresii, čo Marine Le Pen nedokázala urobiť, aj keď sa snažila nejakým spôsobom tiež vymadzovať, ale už nebola tak presvedčivá ako Emmanuel Macron na pozície. A potom samozrejme sa o to pomocou ohľadom toho konfliktu smerom k Ukrajine bol veľmi presvedčivý aj v tej dikcii ohľadom tej priameho stretu face to face, tej diskusii bol v tom veľmi presvedčivý, takže by som povedal, že tam dokázal aj to spraviť, že vlastne tá aféra McKinsey, čo vlastne mal v rámci svojho výkonu prezidentského mandátu, upadla mediálne do úzadia a išli tam tieto témy ohľadom ruského vpadu na Ukrajinu. Takže prekrylo to a myslím, že by to veľmi výrazne prospelo. Čo sa týka samotného účinkovania Marie Le Pen, ja si myslím, že nejakým spôsobom nesklamala tú jazdu, uvidím, jak dopadne v parlamentných voľbách. Ja si myslím, že je veľká pravdepodobnosť, že tie počty tých priaznicov si udrží aj do tých parlamentných volieb. Ona už vyhlásila medzi časom ešte pred druhým kolom prezidentským volieb, že končí zľajská kandidatúra na prezidentku. Už trikrát teda, ak sa teda jej to nepodarí, tak končí na prezidentské kandidatúry, už nebude v roku 2027 kandidovať, tak uvidíme, či to aj dodrží, a čo týka tých parlamentných volieb, tak uvidíme, aký bude výsledok, ale osobne si myslím, že tie čísla, ktoré dosiahla prezidentských volieb, nevidím dôvod, prečo by nemala, samozrejme každé voľby sú troška iné, ale myslím si, že to dokáže obhájiť. Čo týka samotného Francúzska a francúzskej politiky, tam sa nepredpokladá, že by došlo nejakým tým, že vlastne je stanovený prezident. Treba tiež povedať, že Emmanuel Macron v 27. roku tiež končí, pretože francúzska ústava povoluje len dve funkčné obdobia. Mm-hmm. Takže je to jeho posledné prezidentské obdobie. Čo týka tých, ak by som mohol pokračovať, čo týka tej politiky francúzskej, tam sa nepredpokladá nejaké dramatické zmeny. Treba povedať, že keď som hovoril, že posúva sa k smerom tým konzervatívnejším hodnotám, aj keď vo Francúzsku by som skorej povedal, že tie konzervatívne hodnoty sú hlavne republikánske hodnoty, lebo francúzska spoločnosť je pomerne dosť sekulárna, ale posúva sa smerom napríklad k tomu, čo som chcel v tej ďalšej téme, ak na to vyjde čas hovoriť, k teórii vymazávania, čo je takým signifikantným faktorom politiky progresivistických síl a tých neomarxistických síl. Tá teória
cancel culture a woke, to znamená takéhoto prebudenia uvedomelých ľudí a tak ďalej, tak tomuto sa veľmi ostro k tejto progresívskej ideológii, ktorá prichádza hlavne z neomarxistických kruhov Demokratickej strany Spojených štátov, veľmi silno sa vymedzil a aj povedal teda ministra školstva ešte rok pred voľbami, aby toto proste vo Francúzsku nedovolil, pretože tá indoktrinácia práve takýchto neomarxistických vecí sledom ten woke a teórii vymazávania a čo je po slovensky, ako inak povedať, čo sme zažili my, v podstate ekvivalent cenzúry, ale má také drobné odlišnosti, tak vlastne prebieha v Spojených štátoch indoktrináciou hlavne na školách. A je to vidno, že to vlastne prechádza tým školským systémom a najviac je to už potom vidno na tých vysokých školách, kde vlastne vyslovene tie neomarxistické bojovky tam všelijaké proste sa prejavujú veľmi militantným spôsobom k iným názorom. A zažili sme vlastne aj to hnutie BLM, to na čiernych životoch záleží, kde vlastne títo ľudia dokázali útočiť nielen na ľudí s iným názorom, ale aj na symboly historické, pretože rôzne sochy rôznych dejateľov, aj amerických dejateľov, ktorí majú prezidentov, ktorí mali v dejinách s tým, že vlastne oni sa na tie dejiny pozerajú, na tie dejiny alebo na tú minulosť sa pozerajú optikou dnešnou, hej? Čo je absolútne proste zmetúce, je to chaotické, je to aj nespravodlivé. Nemôžeme posudzovať ľudí, ktorí žili a ich činmi pred 150 rokmi dnešnou optikou. Hej? Takže oni v tom čase, tie sochy sa im nedávajú náhodou, ale pretože pred tými 150 rokmi v rámci tej danej dobovej spoločnosti oni predstavovali neskutočný pokrok už aj s tými názormi, ktoré mali. Ale samozrejme to boli dobové názory, takže v niektorých veciach sa optikou od tých 150 rokov proste líšia, ale nemôžeme ich posudzovať touto optikou, kdežto práve títo neomarxisti posudzujú ako, že je to chyba a preto vlastne bol tam ten problém, že sa tie sochy v Spojených štátoch rúcali. To znamená, ako keby ste popierali celé svoje korene. Naopak došli kontrapunktu s americkými konzervatívcami, republikánmi a tam boli proste tie veci, ktoré musel zastaviť až vtedajší prezident Donald Trump, ktorý spravil ten výnos známy, že tie poškodzovania proste bude trestať väzením a to teda celé to hnutie tleska poškodzovania svoch amerických skončilo. A Emmanuel Macron toto videl samozrejme v tom čase pred tým rokom, takže jednoznačne sa vyhranil. Čo musím povedať, že nejakým tým európskym neomarxistom v iných štátoch proste nebolo celkom pochuti a bol to taký prejav jednoznačného konzervatívneho príklonu aj Emmanuel Macrona. Takže on sa tiež v rámci toho centristického pôsobenia vo funkcii prezidenta republiky opúšťal troška ten liberalizmus, ktorým pôvodne nastupoval 17. roku, lebo treba povedať, že programov v tom čase republika pred bola viac liberálna ako konzervatívna, jednoznačne ako. Takže ten centrizmus bol troška metúci, ale počas toho vývoja povedzky sa posunul. Čo sa týka takých tých tém, ktorý náš zaujímavé Slovensku republiku, veľmi dôležité je, že Emmanuel Macron už počas toho prezidentského obdobia prvého, a myslím si, že to bude na 100% v tom pokračovať aj teraz, v druhom sa rozhodol prikloniť k jadru. Jadrový klub proste, lebo zase sme tam mali tú environmentálnu politiku, takú metúcu, že sa zatvárajú jadrové energie, že to nie je čistá energia v rámci toho bláznivého Green Dealu a energetický mix tých krajín sa bude preosívať smerom, ja neviem, k tým veterníkom, ktoré sú technologicky aj logisticky nedostatočné na saturáciu spotreby energií, ale proste bola to nejaká taká neomarxistická vízia. No a zatrvárali sa v tom prípade v týchto západných krajinách a tlačilo sa teda aj k nám do Strednej Európy tá tendencia, že mali by sme proste jadrovú energiu opustiť a tak ďalej a tak ďalej. Čo by náš pre Slovensku republiku z hľadiska energetického mixu by bolo extrémne smrtiace. No ale proste došlo k takému, v Nemecku sa to napríklad deje, ale už sú náznaky aj opačného trendu, špeciálne nástupom novej vlády a ďalšia vec je aj tento konflikt. Takže tam tiež začínajú triezvieť z mnohých tých predchádzajúcich pohľadov, ktoré boli zadefinované ešte za obdobia 16-ročného vládnutia pani Angely Merkel. Takže jednoznačne sa prikloňujú, že Francúzsko, ktorý náš bere 70% energii z jadra, a má okolo takmer 60 jadrových elektrární, tak proste ťažko investuje do jadrovej energetiky.
bude stavať nové reaktory, bude stavať nové jadrá. Oni majú obrovské množstvo firiem, ktorým sa týmto jadrovým výskumom zaoberajú, od CEA po Orano, to je ťažba, spracovanie uránu. Jadrový výskum majú v tej CEA, potom majú Framatone, to je zasa výroba reaktor odpadu, a EDF-ko robí výstavbu a prevádzku tých elektrární. Takže oni majú celý ten komplex, robia experimentálne reaktory, kde sú participácia vlastne celého sveta na nových vyvíjaní nových tých super bezpečných palivových článkov a tak ďalej. Takže je to celá veda okolo toho. Je to veľmi dobrá vec. Určite aj Slovenská republika je členom tohto jadrového klubu, aj politicky, aj teda verím tomu, že sa to takýmto spôsobom bude aj v rámci európskych riešení. Keď nové reaktory, tak určite by sa mali stavať v rámci Európy aj z bezpečného hľadiska iného, aj komerčného samozrejme. Je to dobre, keď to máte vo vlastných výrobných linkách v rámci EÚ. Takže by sa mala Slovenská republika rozvíjať týmto spôsobom, touto jadrovou energetikou. A je tu aj predpoklad, že aj Nemecko, ktoré nejakým spôsobom bolo na opačnej strane toho jadrového klubu EÚ, vplyvom tej zmeny situácie na východe, a týchto nových skutočností dochádza k prehodnocovaniu takého striktného zatvárania tých jadrových elektrární a tak ďalej, pretože zistili, že proste ten energetický mix v tej zmene situácii by bez toho jadra nedali. Takže to je tiež ďalšia vec. Takže to predpokladám, že komerčne to nebude v tomto problém. Emmanuel Macron mal aj dikciu spoločnej bezpečnosti. On mal takú víziu európskej armády a tak ďalej, ktorá bola troška tak sprevádzaná s takým určitým posmeškom, že v rámci Severoatlantickej aliancie by sa mala robiť nejaká európska armáda, a ono tam boli také výstupy, že nejaká pohotovostná jednotka s 5000 vojakmi a tak ďalej. Treba povedať, že skorej to pôjde do nejakej racionálnejšej podoby. Zasa do toho zasiehol tento konflikt na Ukrajine, kde vlastne sa zistilo, mimo iné aj Slovenská republika to zistila, že z hľadiska nejakej hrozby takéhoto rozsahu proste tá naša bezpečnosť a bezpečnosť ako celej aliancie a európskych štátov a tak ďalej nie je celkom pokrytá, ako by mala. Keď zoberieme aj Slovenskú republiku, my to vidíme v tých krízach, že vlastne Slovenská armáda v podstate neexistuje. Keď zoberiete komparácie, ako sme vyzerali v počtoch a vo výzbroji v roku 90, alebo 92, keď sa delila Československá republika, a ako vyzeráme dnes, tak to je proste obrovský rozdiel. Hej, že keď sme mali v rámci federácie 1000 tankov a 150 tryskáčov na Slovensku, hej, v rámci podielu toho tretinového, a mali sme 60,000 brancov a 6,000 rezervistov, tak dnešným pohľadom, keď tam nejaké 3 lietadla a 3 tanky a ja neviem, či 13,000 duší tam nemáme a z toho polovica funkcionárov, tak ako je to obrovský rozdiel. Hej. A keď si porovnáme fínsku armádu, čo je vlastne 5,5 miliónový štát, je neutrálny, ktorý má ambíciu teraz vlastne 12.5. dáva prihlášku do NATO, tak to sú neporovnateľné počty, čo fínska armáda má 5,5 miliónový národ a má 300,000 ľudí v zbrani permanentne a má 1 milión alebo nejaký 700,000 rezervistov. To znamená 300,000 plus 700 majú miliónovú armádu. Nehovoria od výzbroji, ktorú majú a jak to majú rozložené. Takže proste my naozaj to môžeme vyčítať všetkým vládam, ktoré na Slovensku boli, že keď došlo vlastne k nejakej bezpečnostnej hrozbe, tak my a Slovenská armáda nebola schopná tieto veci zabeštelovať, hej, zabezpečiť tú krajinu, a museli nám dosť pomôcť Holandenia, Nemci, Američania a tak ďalej. Takže to je veľká hanba tých prechádzajúcich vlád, vrátanie Petra Pellegrino, Roberta Fica, Mikulasa Dzurindu, Mečera a tak ďalej. Takže proste a vrátanie aj súčasného. Hej. Takže a takisto aj čo týka zdravotnej krízy. Bola tu nejaká zdravotná kríza a tam to, čo sme hovorili, že vlastne my tú zdravotnú starostlivosť máme veľmi slabo pokrytú, nemáme tu nemocnice, sme tu na roku s nemocničným fondom a lôžkovým a technickým zabezpečením štátnych nemocnic tej základnej kostry, ktorá má naplniť tie ústavné garancie, ktorým dávame tomu obyvateľstvu, tak máme to v dezolátnom stave. A tá pandémia to krásne ukázala, hej? Že máme vlastne žiadne rezervy. A tie ostatné štáty sa s tým o mnoho lepšie vysporiadali. A to je ďalšia systémová vec tých predchádzajúcich vlád, ktorí nemali toľko chokmesu, aby nejakým spôsobom to dali do poriadku. Takže tie krízy ukázali u nás,
že vlastne v týchto veciach ďaleko zaostávame aj s tým našim bezprostredným okolím, aj s tým našim civilizačným okruhom. Takže ja si myslím, že keď sa na budúce bude zase na Slovensku voliť parlament, tak ľudia by nemali už konečne rozhodovať emočne a základe nejakých histriónskych všetkých poruch, ale mali by čítať tie programové veci naozaj, čo s tým štátom tí ľudia chcú a či sú uveriteľní z hľadiska toho aj predchádzajúceho života a tak ďalej, tých svojich postojov a odborností, aby boli schopní to realizovať. Lebo jedna vec je o tom rozprávať, hej, a kričať, že sa neviem kradne a tak ďalej, a potom druhá vec, keď už tam nastúpim, tak neviem zabezpečiť tú spravodlivosť. Alebo nejaký iný posun v hľadiska obrany alebo toho zdravotníctva. Takže to je veľmi, veľmi dôležité. Ale vrátim sa k tomu Francúzsku. Takže tá jadrová energetika... Tak. Ešte. Máme tu niekoľko otázok, aby týkajú sa aj najmä Francúzska, tak ja ich prečítam. Na prvú ste poslucháčovi Ivanovi zodpovedali, pýtal sa, že koľkokrát môže Macron kandidovať, že či tam platí ten náš alebo americký systém, že len dvakrát. A druhá otázka sa týkala volebnej účasti, ktorá podľa nášho poslucháča Ivana bola nízka, tak on sa pýta, aká bola účasť v prvom kole a v druhom kole, ak si pamätáte na toto. Takže... Toto nemám zapísané, ale bolo, myslím, okolo tých 60%, takže bola ako nižšia v priemer, keď to spremerujem za tie 60-65%, bola taká štandardná, tak boli časy, keď mali aj 70-75%, ale ako treba povedať, že ten, možno keby sa tam dostal iný protikandidát smerom k tej Marine Le Pen, hej, tak by to bol dramatickejšia mobilizácia, ale mnoho ľudí proste sa rozhodlo, boli také vystúpenia, že napríklad Mélenchon, čo bol taký najsilnejší kandidát, z toho tretí bol vlastne, a z toho prvého kola, tak vlastne on menovite nepodporil nikoho, hej, čiže vlastne ako nemobilizoval svojich voličov. No skôr opačne, on odporúčil, aby nevolili Le Pen, čo bolo... No áno. Mm-hmm. Áno, odporúčam, aby nevolili Le Penovu, ale nepodporujú Emmanuela Macrona. Čiže proste tam veľa išlo aj o tú mobilizáciu týchto lídrov a takisto aj z tých menších strán. Takže aj to veľmi potom ovplynilo, že vlastne koľko ľudí prišlo na to druhé kolo, ale v zásade to bolo 65%, čiže na francúzske podmienky proste štandard, no, taký zlatý štandard. Nič neuveriteľné aj na európske, no. Sú krajiny, hlavne v krajinách severu, kde býva až 80% tá účasť. Hej? Takže treba povedať, že to Francúzsko tiež zaostáva volebné účasti, ako aj Slovenská republika, mimo iné. Druhá otázka tá súvisí s tou predchádzajúcou témou. Poslucháč Michal vám položil hypotetickú otázku. Ak by ste boli v exekutíve, ako by ste riešili zdražovanie potravín a pohonných hmôt a palív? Ja som to hovoril, ako, že ja som osobne najradšej mám paušálne, proste, keď sú zmeny, ktoré sa nerobia nejaké drobné rozlišnosti, také tie uhorské, jak sa hovorí, také strašné prepočítavania, kto komu čo vychádza. Proste paušálne, všetci majú nárok na takúto sumu. Jak sa to robí v okolitých štátoch? Ty myslíte zastropovanie, napríklad maximálne ceny určiť ako v Maďarsku? Napríklad zastropovanie, alebo s tými PHM-kami, alebo niečo s daňami spraviť. Niečo, čo zároveň aj pomôže, ale aj stimuluje tých ľudí, viete. Lebo len čisté rozdávanie peňazí proste tiež nehrá celkom, ako nie je to v poriadku. Proste treba tých ľudí stimulovať, aby sa rozbehol biznis, aby sa rozbehla ekonomika. Hej? Takže ako nemá zmysel drahými PHM proste znižovať mobilitu národa. Proste má to význam, všetci z toho budú benefit, keď sa zastropujú na nejaký čas, ako v Maďarsku teraz na 3 mesiace tie pohonné hmoty. A druhá vec, že tieto plošné opatrenia nie sú technicky náročné. Čiže proste nezamestnávate x úradníkov a ich vzácny úradnícky čas na Slovensku vymýšľaním nejakých takých kontrolných mechanizmov a ďalších tých serepetičiek, ktoré treba takéto zložitej administratíve, keď sa to strašne veľmi sekuluje po tých všetkých nárokoch a nenárokoch tých jednotlivých sociét. Takže ako
toto by som si jednoznačne takto predstavoval. Proste čo najdlhšie a čo najprehľadnejšie, aby to bolo každému jasné. Keď niekomu poviete, že benzín nebude stať euro 75 a nafta nebude stať euro 75, ale bude to stať euro 28 ako v Maďarsku, tak tomu každý rozumie a nepotrebujete na to nejakú zvlášť diskusiu alebo nejaké tabulky alebo dvojhodinové premietanie štátneho tajomníka na ministerstve financií so svojím ministrom. Hej? Proste nepotrebujete to. Je to každému jasné, o čo ide. A môžete potom chodiť a môžete pracovať do toho biznisu, ako keď to potrebujete na to auto alebo na prepravu rodín, na čokoľvek proste sa to prejavuje. Lebo keď sa zdražujú PHM, tak to sa do nákladov prejavuje do všetkých výrobkov, vrátane tých základných. Potraviny, drogery a tak ďalej. Je to dražovanie najviac vidno, lebo tam sú centové rozdiely. Ešte jednu vec poviem. Samozrejme, že keď ste v Bratislave alebo niekde prihraničná Bratislava hraničí s dvomi štátmi, a bezprostredne sa tu môže za 10 minút pozrieť do Maďarska, alebo do obchodu Maďarska, alebo do Rakúska. Tak môžem povedať, že keď som bol v Rakúsku teraz, aj minulý víkend, ja som tam chodil kúpať niektoré komodity špeciálne, ktoré na Slovensku vždycky boli drahšie, alebo neboli tak kvalitné, alebo proste nejaký problém tam bol. A pozeral som si teraz tie komodity, ktoré stáli, ja neviem, pred covidovým obdobím, naspäť tak rok a pol, alebo dva roky. Dajme tomu, jogurt stál 0,75 centov, hej? Tak dneska po tých všetkých opatreniach v tom zdražovaní stojí 0,85 centov, hej? Čiže o 10 centov to išlo hore. Ale na Slovensku, keď pozriem, tak tu není absolútne problém, že niečo išlo o euro hore. Viete, my sme veľkí grandi. A pritom rakúska kúpna sila z hľadiska jednotlivcov je o mnoho nižšia ako Slovenska. Tam sa proste o mnoho viacej zarába v priemere ako na Slovensku. Takže ako, myslím, že dvojnásobne. Takže ako, ale čo sa týka toho spotrebného koša, tohto elementárneho, tak proste je tam veľký, veľký rozdiel. A toto ma tu veľmi, veľmi mrzí. Hej? A druhá vec, že v Rakúsku, ale aj v Nemecku, sú veľmi silné spotrebiteľské združenia. Tam proste, čo na Slovensku není, napríklad je to veľká chyba. V Rakúsku alebo v Nemecku sú stránky, kde napríklad sledujú výrobky, ceny výrobkov a tak ďalej, drogérie a tých základných vecí. A keď niečo, napríklad, že zmení cenu výrazne, neadekvátne, alebo urobí takú vec, že nezmení cenu, ale zmenší gramáž alebo obsah mililitrov, hej, výrazne, tak proste to na tú stránku dajú, akože je to šídenie, a to má milióny sledovateľov, hej. Takže proste tým pádom skončí predaj toho výrobku, tam nemusí byť ani nejaký externý zásah, nejaké štátnej moci alebo tak ďalej, hej. To je veľký rozdiel. To má takú silu. A toto mi to, čiže to je aj sila tej spoločnosti, že vlastne nejakým spôsobom funguje. Takže tu naozaj máme ešte veľa, veľa čo robiť, aby sme tie dobré veci nejakým spôsobom aj prevzali, aj tú iniciatívu prevzali. To všeobecne by som povedal. Napríklad v Rakúsku u nás sa demonstrovalo veľmi proti epidemickým opatreniam. Hej? To je o tej nastavení spoločnosti. A u nás sa demonstrovalo takým spôsobom, že boli relatívne maličké meetingy, okrem takých, že 17. november, myslím, bol taký silný, keď tam došlo viacej ľudí, ale ináč to boli také malé meetingy. A potom sa chodilo sa do tých obchodov a tam sa demonstratívne nešlo s rúškom alebo také, čo by bola sa nejaká konfliktná situácia, potom sa to riešilo tak ďalej. V Rakúsku boli také isté opatrenia, ale taká konfliktná situácia tam nenastávala, ale každý týždeň vo Viedni bola niekoľko stotisícová demonstrácia, kde sa proti tým opatreniam demonstrovalo. Proste natvrdo, nikdy to nebolo zakázané ako u nás to zhromažďovanie. Občas tam chodili ako kontrolovať nejaké, ale proste keď tam máte 100 000 ľudí, tak proste tí policajti ako veľa toho nenamútili. A vrátili sa naspäť, dodržiavali epidemické opatrenia a protiepidemické a zasa išli demonstrovať. A to sa tam opakovalo, až dokiaľ nedošlo ich zrušeniu. Takže aj tá spoločnosť troška inak funguje v mnohých tých veciach a v týchto krízových, ktoré sme mali, že rovnako, v rovnakom čase sme ich zažívali, tak to bolo pekne, pekne vidno. Takže sú také určité rozdiely, že nie je to len o tom, že proste Rakúsko nejako vyzerá a my nejak vyzeráme. Tam je strašne veľa faktorov, ktoré na to vplývajú, že prečo tomu tak je, prečo sú také veľké rozdiely. Dobre, ešte sa dotkneme jednej vnútropolitickej témy. Teraz to nejaké dva dni rezonuje veľmi silno. Ospravedlňujem sa poslucháčom za vulgarizmy. Bohužiaľ, takéto odzneli na tom mítingu, ktorý v Nitre organizoval Smer. Odznelo tam niekoľko veľmi závažných vecí a teraz
rozplývala sa napríklad pani Cigániková, útočila na Beňovu a tak ďalej. Tak si to vypočujeme a potom to komentujete. A prišla som sem aj preto, aby som verejne deklarovala, že stojím za mojimi kolegami. Stojím za Robom Kaliňákom a stojím za našim predsedom Robertom Ficom. Stojím za mojou stranou Smer. A budeme sa byť do poslednej chvíle. Čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia kurva, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. Na pani prezidentku včera údajne zaznievali nejaké nadávky. Americká! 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 Na našom prvom majovom stretnutí vnitre, takže aby tomu tak, ja som to naozaj nepočula. Americká! My zaznievali na mítingoch, a aj keď nesúhlasíme, povedzme, s jej politikou. Tá americká panička Čaputová! Neznamená to, že niekto má právo vulgárne uražať. Prostitútka, kurva! Takže príjmite prosím, pani Čaputová, moje ospravedlnenie za tieto nepekné slova. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi, ako príde pravda o fašizme na Ukrajine. Pekný deň. Prajem pekný deň z Bruselu, práve idem zo zasadnutia frakcie európskych socialistov. Chcela by som len povedať veľmi krátko, pretože viacej novinári mi telefonovali ohľadne vyhlásení poslanca alebo europoslanca Poláka. Takže frakcia európskych socialistov vôbec nikdy neuvažovala o tom, že by suspendovala Smer. Ja som dneska kolegov oboznámila so situáciou, diskutovali sme o tom, vyjadrili nám podporu s tým, že presne tak, ako som hovorila v minulosti, my nezasahujeme nejakým spôsobom do vyšetrovania, ale nesúhlasím s tým, aby v rámci vyšetrovania bol líder opozície väznený v kolúznej väzbe, pretože on nikam neuteká, Robert Fico je na Slovensku, môže chodiť vypovedať a toto všetko je len politický boj. Chcela by som tiež povedať, že zajtra budem mať Robert Fico videokonferenciu s predsedom strany európskych socialistov a po nej vás budem informovať aj o ďalších stanoviskách strany európskych socialistov. Pálko, otázka na vás. Čo sa to vlastne deje? Nejako sa nám to vymyká z rúk alebo vulgarizuje sa tá politická scéna? Ja som niečo takéto s výnimkou nejakých tých Kotlebových mítingov, keď bolo, neviem, 8 či 10 tisíc, keď vykrikovali zhodou okolností na pani Beňovú, že je niečo podobné ako na pani prezidentku. Veď my by sme mali mať, tak je tá hlava štátu akákoľvek nejakú úctu už aj k tomu postu. Tak zvolili si ju, no získala 27% zo všetkého počtu voličov, tých 4,4 milióna, no tak dobre, je tam, nikto nebol lepší, nikto nezískal viacej. To, že si postavili proti kandidáta smeráci Kotlebu, aby Ševčovica dostal do druhého kola, tak to je ich chyba. Ale čo sa týkalo ďalších vecí, tak toto je už úplný suterén. Ako sa vy na toto dívate? No, dosť podobne. Ako, samozrejme, že tá poľská scéna sa bulgarizuje už nejaký piatok. To neboli len tieto vystúpenia. Ja som prvé takéto vystúpenia videl konkrétne takto, že by bol hecovaný dáv Roberto Matovič so Sulíkom. Pán Matovič so Sulíkom to robili pred Národnou radou, kde tiež takýmto spôsobom, ako doplňovačkou na 5 písmen, proste bol hecovaný dar s nejakou, nejakou odpoveďou a tam tá odpoveď potom prišla. Takisto videl som video aj s pánom Kotlebom, kde vlastne tiež na nejakou manifestácii vlastne dav doplnil takéto handlivý výraz nejakého oponenta, už neviem, aký tam bol. No, to bola Monika Beňová z hodov okolností. Áno, a potom vlastne toto zase vyšlo z mítingu Smeru, kde vlastne iniciatíva toho rozduchávača toho davu prevzal pán Blaha, no a tiež tam doplňovali nejaký handlý výraz sa na prezidentku. To sa nedá nejak povedať ako odsúdiť. Proste, no ako, len ja myslím, tam že treba povedať jednu veľmi dôležitú vec. Ľuboš Blaha má zaracha od súdu, aby sa vulgárne vyjadroval a aby pani prezidentku obviňoval, že je vlastizradkyňa alebo americká agentka alebo niečo podobné. Takže on to robil z taktických dôvodov, aby to ten dav povedal za neho.
čo si on myslí, alebo o čom je presvedčená väčšina voličov Smeru. Ale proste ako môj názor je taký, že jedno, aká tam je ako ponudka za tým, proste toto není normálne vystupovanie a nedá sa nejakým spôsobom akceptovať. A takisto im pripadá až pitoreskne to vyjadrenie pani Beňovej, aké to ospravedlňujem sa berie, hej, čo vlastne natočila na tom YouTube kanáli, ale to, že to nepočula, to proste je komické, lebo ona tam na tých záberoch jednoznačne bola v červených šatičkách tam áno, postávala áno, vlastne vedľa Fica. Aj tí okolití vlastne reagovali na to, čo tam na tom, preto na tom pódiu sa odhrala s pánom Blahom a tým Davom. Takže to sú také smiešnosti, že údajne a tak ďalej, však oni ho aj posielali v takých komických veťach, vznikajú tie memečka, aj video memečka vznikajú, tak ju posielali pani Beňová. Myslím, že celkom oprávnene k ušnému, ako keď to mám tak troška zľahčiť. Ale proste je to veľmi zlé. Ono, viete, tie názory v tej politike sú také, že naozaj je to veľmi tvrdé a antagonistické a tak ďalej, ale ja si myslím, že tam sa musí ísť príkladom, že aj v tých verejných diskusiách, hlavne tí ľudia, ktorí vystupujú verejne, že v tých reláciách, keď sa stretávajú, veď vidíte, ja už ani nepozerám tie relácie aj kvôli zachovaní duševného zdravia, tie nedelné všelijaké, lebo to je proste jedna strašne hádavá záležitosť, tam ani nerozumiete a je to aj z hľadiska faktografie, aj logistiky a tak celkové, myslím, že to ďaleko zaostáva, veď to potom ale má dopady na to, že vlastne... A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Častokrát moderátori tam nezvládajú. Oni nechajú aj dvoch, troch kričať po sebe. Jednak, samozrejme, to je, takže proste tá výpoveď tej relácie je potom veľmi slabá a ďalšia vec, čo sa načítava vlastne, že keď to je na tejto hlavnej zóne, by som povedal, diskusie takto manažované a takto prebiehajú tie politické diskusie, takto asertívne a agresívne, tak dole to bude vždycky len horšie. A dole sa bude tá slovná zásoba meniť aj tým, že vlastne aj nejak sa to spremerizuje. Čiže tam bude ďaleko viacej vulgarit pri tých výmenách používaných a nebudú to také sofistikované vulgarity, ako sa vie nadávať, dajme tomu, tým ľuďom, ktorí majú väčšiu slovnú zásobu, tak hej, alebo vinota, tam to je brachiálne. No a nad nimi to, že vlastne keď sa komunikuje s tým davom, a s tými priaznivcami, tak vlastne sa ide vlastne na túto úroveň. A to tam by som nekladol rozdiel medzi tým politickým stranami. Proste toto je zlé, to treba. Ja som to nevidel zasa, takto som to nevidel v zahraničí. V takom zahraničí, ktoré je v našom civilizačnom okruhu, aby sa takýmto spôsobom komunikoval. Jak som nevidel tie tlačovky, hej? Tam som ešte zabudol povedať smerom aj tomu Smeru, lebo ja som rozdobil Smer rodina, že sa postavil za to. Ale toto isté robí aj Robert Fico, hej? Aj ohľadom toho svojho vydania alebo nevydania Národnou radou, lebo on tiež nejakým spôsobom je procesne obvinený, v pozícii obvineného a tam tým, že on je poslanec Národnej rady aktívny, tak vlastne je tam ten medzičlánok taký, že vlastne Národná rada musí vydať súhlas o tom, že môže byť teda vydaný pred súd na rozhodovanie o tom, či vstúpi do väzby alebo nevstúpi do väzby. Bez toho súhlasu Národnej rady proste ten príslušný sudca o väzbe v jeho konkrétnom prípade nemôže rozhodnúť a musí byť procesne riešený v opozícii obvineného mimo väzby. Hej? No a teraz okolo toho je celá taká vec, že vlastne tiež tam poetsky vystupuje celá strana a tak ďalej. Proste nepatrične je to vec, ktorá funguje medzi Robertom Ficom a orgánmi činnými v trestnom konaní. Samozrejme, že je to na slobodnej vôli poslancov, lebo tam sa to vlastne dávala tá vsuvka, že prečo vlastne parlament o tom rozhoduje kvôli tomu, že aby sa nedali takýmto spôsobom cez orgány činným trestnom konaní proste ovplyvňovať hlasovanie a parlamentné všetky tie počty a tak ďalej, proste politika aktívna, preto sa tam tá zábesteka dala. To není o tom, že by sa to malo ako posudzovať o vine a nevine Roberta Fica a tak ďalej. Hej. Ale osobne si myslím, že je dobre, keď sa rozhodnú poslanci sami o tom, že vlastne či budú za to hlasovať alebo nebudú a či to chvália, neschvália. V zásade z hľadiska toho trestného konania vo veci sa nezmení nič, len to, že pôjde v inej schéme. Proste nemôže sa použiť inštitút kolúznej väzby, to je všetko, hej, že vlastne Robert Fico bude v inej schéme proste riešený tými orgánmi či trestnom konaní. A toto by nemal byť problém, teda by som povedal
dôvodom na to, aby sa to vnímalo ako politický problém celej strany, všetkých poslancov a tak ďalej. Proste je to nepatrične naozaj. Mali by sme túto pozíciu politike opustiť rovnako ako tú pozíciu tej vulgarity v tej politike, lebo potom kam sa posunieme, viete, od tohto. No. A druhá vec, že aj tá politická zodpovednosť, čo sme hovorili v nejakých predchádzajúcich vstupoch, tam mi to tiež veľmi chýba. Veď tu bolo množstvo všetkých chaos. Ako, nemyslím takých ako adresných, ale zlyhaní tých ministrov napríklad, od tých plagiátov, čo tu boli, alebo konkrétne Mikulec, hej, ohľadom ministra vnútra, čo sa týka tej migračnej krízy, to jednoznačne proste nezvládol. Hej. A to stále tvrdím, že vlastne tá migračná kríza, ktorá tu nastala, taká veľmi rýchla, tak to len vďaka tomu, že tu boli mimovládne organizácie a súkromný sektor sa zvládla, nie štát. Ingerencia štátu bola veľmi slabá, keď prišla, tak bola v podstate s tými korupčnými podozreniami cez tú eventovku. Hej. Takže to bol veľmi, veľmi slabý výkon. Veľmi slabý výkon ministra. A takisto mám veľké problémy s ministrom zdravotníctva, ktorý jednak, že teraz vlastne už sa žiadala alebo sa bude žiadať tá prvá marža, tá prvá platba ohľadom toho fondu obnovy z Európskej únie, a tam sa vlastne už má deklaratívne dávať aj napríklad zdravotníctvo, nejaké tie investičné, čo tam boli tie rozvinuté, tie investičné projekty, ako výstavba nemocnic alebo rekonštrukcia, hlavne teda výstavba. No a tá položka tam chýba, hej? Minister Rengvarský proste ju tam nedodal. Hej? Takže, Pálko, máme poslucháča alebo poslucháčku na telefóne. Nech sa páči, ste vo vysielaní. Proste tam nedodal. Poprosím vás, vypnite si rádio, budete počuť cez telefón. Už som vypla. Dobrý. Dobrý večer. Áno? Áno. Ja som sa chcela opýtať, že prečo sa teraz rieši to, že na všetkých mítingoch sa nadáva, alebo teda či už či už teda Fico alebo Blaha alebo teda aj ich verní. A keď boli mítingy za slušné Slovensko, tak to bolo všetko v poriadku, ktorý sa mohol. A Matovič bol ten ich vodca, ktorý nie len, že na tých mítingoch nadával, ale nadával aj v parlamente a vlastne všetku túto kultúru zaviedol. Pálko? Tak ja ne, lebo viete, ja by som na tie mítingy nešla. Nešla by som ani za slušné Slovensko, ani na Ficov míting. A v žiadnom prípade by som tieto slova nevypúšťala z úst. Ale na druhej strane, to, čo oni vypúšťajú z úst na prezidentku, ja s tým súhlasím. Ja mám na ňu taký názor, ale určite by som to verejne nedeklarovala. Takže to je tak. To není o tom, že či sú to primitívni ľudia alebo inteligentní. Keď to o tom je, tak potom boli všetci tí primitívni aj na tých mítingoch za slušné Slovensko, ktorí ešte boli aj za to zaplatení. No. Dobre, Pálko, nech sa páči. No nie, pani poslucháčka, že keď ste nás podrobne počúvali, tak ja som hovoril o tom, že vlastne prvý takýto stres tou vulgaritou, keď sa doplňal také handlivé slovo, bol vlastne meeting, ktorý mal pán Matovič s pánom Sulíkom. Ja už neviem, aká to bola príležitosť, čo to bolo zhromaždenie ľudí, bolo to pred Národnou radou, také video som dostal, videl som ho a takisto som videl video s pánom Kotlebom a takisto som videl video s Smerom, pánom Blahom a pánom Ficom. Takže toto je problém celého spektra poľskej scény, že vlastne títo ľudia vedome pomáhajú tej vulgarite, pretože zrejme má to nejakú poslucháčskú obec. Čiže ja hovorím to, že vlastne keby to nemalo ten efekt, tak tá brachiálna vulgarita v tej politickom alebo politickom súboji, tak by sa proste nepoužívalo. Takže keď títo ľudia im vstúpajú preferencie alebo lajky, alebo ja neviem, by som to povedal, tie merateľné nejaké veci, tak vlastne oni potom tieto nástroje komunikácie budú používať viac a viac. A to je ten problém tej spoločnosti, lebo ja stále hovorím to, že vlastne tá Národná rada, a keď sme nespokojní s tými politikmi a tak ďalej, to je obraz tej spoločnosti, pretože my tu máme priame slobodné voľby. Takže to my sme takí. Hej? To je vlastne naša vzorka,
naša vzorka. Každý tam nájde nejakého toho svojho favorita a antagonistu názorového, ale to je naša vzorka, tá Národná rada. A keď vlastne my budeme sa rozhodovať pri volení tej Národnej rade na základe takýchto prejavov, takýchto handlivých a tých hate speech a ja neviem čo všetko, tých hecujúcich a vulgarity, tak proste taká bude tá politika o svojom prejave. A nehovoriac o tom, že jak sa bude o tých veciach rozhodovať, lebo mnohí ľudia napríklad volili aj toho Matoviča, okrem toho, že to bola silná korupčná vec, tak aj zhoľko do srandy, viete, že ako uvidíme, čo to dá. No ale potom nikto nepovedal, že vlastne keď sa volí zo srandy a volí sa nepripravený človek, ktorý to nedeklaroval programovalo, to treba povedať, že Matovičové hnutie Olano nedeklarovalo, nemalo nejaký super program alebo proste ľudí, ktorí by to prezentovali ten program, oni mali proste tú emóciu, hej, tom bol dobrý marketing politickom a tak v prezentácii tej emócii. Ale keď prišli vlastne také obdobie, že vlastne bol zvolený a došli tie extrateritoriálne vplyvy, ktoré sme nejakým spôsobom nedokázali ovplniť, ale výrazne sa nás dotkli ako tá pandémia a teraz vlastne tá ruská vojna na Ukrajine a má to významný náš vplyv, tak vidíme, že vlastne oni nevedia príjmať reálne opatrenia, ktoré by tomu štátu pomohli, ktoré by pomohli v týchto náročných obdobiach. A vidíme to v komparácii s tým okolím, že tam to dokážu tie vlády realizovať. Takže naozaj si myslím, že musíme niečo aj vo svojich veciach zmeniť. A keď o tom voličovi sa nič nehovorí, ale myslím si, že je to veľmi dôležitá účasť toho v tomto programe, že vlastne tá vzdelanosť, tá schopnosť toho nejakého úsudku musí byť ďaleko lepšia pri tej samotnej voľbe, lebo potom to má takéto dopady. Ja tu mám jednu takú krátku ukážku. To bolo bezprostredne potom, ako Igor vyhral voľby a čo bolo prvé zasadanie v poslaneckej snemovne, tak tam, tuším, že vtedy, alebo vtedy sa prijímalo programové vyhlásenie vlády, tak vtedy Igor povedal toto. Myslím Matoviča. Bývalý pán predseda vlády Robert Fico, že tu snaží variť z vody, z každého nejakého našeho krôčku robí veľkú bublinu a strašiaka. Straší ľudí, demoralizuje tých ľudí. Jednoducho nehodné. Na jeho mieste by som tichučko šúchal s nohami a čakal na to, kedy mi NAKA zaklope na svoje dvere. Takže sme počuli, Igor si plní svoj volebný program, aby Ficovi zaklopali na dvere. Čo je to za idiotina? Veď on nie je opozičný politik, ani nejaký zoropomstiteľ, alebo neviem čo. Veď politika, to je v podstate, aj keď je to vojna inými spôsobmi, ako vedenie vojenskými operáciami, ale v podstate on sa na to nedíva v zmysle nejakej polemiky. Tu ide o tvrdú pomstu za niečo, čo jemu osobne ten Fico neurobil. Takže kde je tu nejaká taká logika, pretože politika by sa nemala robiť nejakým nevraživým spôsobom, zničiť toho svojho politického súpera. Áno, tam je dôležité, že vlastne v týchto politických veciach tu prebieha takáto retorika. Samozrejme to tomu a potom aj vo vzťahu k tomu konaniu jednotliví aktéri aj Robert Fico potom vyčíta a vlastne tie svoje obvinenia, ktoré má reálne podané cez tie nezávislé orgány, orgány činné trestnom konaní a tak ďalej dozorov prokurátorov v tom prípadnom konaní, tak on to potom abstrahuje vlastne na toho Matoviča a využíva to vlastne takéto jeho dikcie. Ale treba povedať, že toto sa asi celkom z tej politiky nebude vynietiť, pokiaľ sa bude toto týkať tieto trestné konania politikov, ale tu je veľmi dôležité potom činnosť tých nezávislých orgánov a ich postup. Hej? A ten musí byť exaktne ako aj po formálnej stránke, aj po každej inej, proste bezchybný a nezávislý. A za to si garantujú oni, to znamená tie orgány činné v trestnom konaní plus dozorová generálna prokuratúra a špeciálna prokuratúra, poťažme v tých niektorých špecifických veciach a samozrejme súdy. Hej. A politici toto budú robiť, to zasa si myslím, že nejakú takúto ambíciu ani nebudeme mať upravovať to. Proste politika je veľmi tvrdá, tam sa bude rozprávať čokoľvek, aj v rámci slobody slova, ale dôležité je, že keď to bude významené v konaní v tomto súdnom, hej, alebo trestnoprávnom, tak vlastne tam garanciu za ten celý proces, za tú legitimitu toho procesu a spravodlivý proces preveznú tie nezávislé orgány a tie nemajú čo sledovať vyjadrenia politikov takých, onakých a hentakých. Hej, proste tam oni majú svoju zodpovednosť za to, lebo tá ich menovacia, tú zodpovednosť oni brali dňom menovania a potom vlastne je to už aj na nich. Hej, a oni za to berú zodpovednosť.
Takže toto je jediná cesta. Tam si myslím, že policii v tomto smere nebudú lepší. Tam je jediný ten tlak, že vlastne, ktorý som hovoril, že my začneme pri voľbe posudzovať tých ľudí aj z hľadiska ich prejavov, nie len z hľadiska, ja neviem, ešte nejaké iné sympatie, ako vyzerajú, alebo čo chcú prejaviť. Aj prejavy, pretože aj nesúhlas sa dá prejaviť slušne. Ja si myslím, že krásny príklad je tá naša relácia. Však viete, Mirko, že my v mnohých veciach máme úplne antagonické postavenie, ako názorové a tak ďalej. A napriek tomu si tu nám vieme podebatovať, napriek tomu sa tešíme na ďalšie vysielanie a proste, a to je tiež príklad, že vlastne aj tí ľudia, čo nás počúvajú, tak ako vidia, že sa to proste dá. Hej? A v konečnom dôsledku sa povedia, áno, bolo to niečo inšpiratívne, alebo sa prikávam v tom, ktorom názore na nejakú tú stranu, ale nemá zmysel si tu nadávať alebo nadávať niekomu inému. A to myslím, že aj tá politika, to sa musí, niektoré veci sa proste musia upratovať z hora. Proste tá vulgarizácia politiky sa musí zastaviť hore, na hornom poschodí a potom sa dole. To sa dole nezastaví. To musí ísť z hora. Takže myslím si, že tá synergia by mala byť obojstranná. To znamená, politici musia si toto uvedomiť, hej, že proste to majú veľký dosah tých vyjadrenia. To nie je také vyjadrenie, že len tak medzi štyrmi očami. A druhá vec, že tí voliči sa si musia uvedomiť, že keď už nejako vyberajú, tak mali by to troška komplexnejšie vnímať tú osobu, ktorú niekam delegujú tú svoju právomoc, aby v nejakých veciach dosť dôležitý na nejaké funkčné časové obdobie proste rozhodovala. Takže je to taká obojstranná synergia, ale vravím, že tá politika tam vidím, že by tam mal vyvinúť tejto veci väčšie úsilie. To proste takto to nemôže ísť ďalej. Ďakujem veľmi pekne za uznanie. Ja mám 5 rokov pripravený jeden jingle, ktorý vďaka tomu, že mám veľmi ukáznených či slušných hostí, nemusel som ho použiť, ale teraz ho prvýkrát použijem. Takže lúčim sa s vami a teším sa na reláciu o 4 týždne. Politických rozhovoroch s doktorom Pavlom Nemcom. Do počutia. Do počutia. Vysielací čas dnešnej relácie veľmi rýchlo uplynul, tak sa s vami zo štúdia Banská Bystrica juho lúči moderátor a zvukár Miroslav Hazucha, ktorý vás touto reláciou sprevádzal. Vážené poslucháčky a poslucháči, budeme veľmi radi, ak nám zachováte nielen priazeň, ale ak nám aj napíšete vaše podnety a návrhy na zlepšenie relácie. Lebo bez spätnej väzby nebudeme vedieť relácie zlepšovať, za čo vám opred veľmi pekne ďakujem. Do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.